Dobrý deň, ja som Natália Jaburková a pri našom klasickom každomesačnom politikáre vítam Sama Trnku a Jakuba Gulíka. Jakub Gulík je stand-up komik a moderátor ťažkého týždňa a Samo Trnka je scenárista, účastník relácie Bez servítky. Momentálne. Aktuálne ešte aj stand-up komik a ešte aj tvorca výbornej relácie Skúška sirén na Rádiu Slovensko. Ahojte. Ahojte, ďakujeme za pozvanie do politikáru. Ďakujeme. V tomto politikári sa vždy cítim výborne. Kto v politike je podľa teba kár? Koľko máme času? Aj z histórie môžem. Poďme od konca, začneme súčasne. A k Dzurindovi sa dostaneme až potom. A čo tie ženy? To nemôžeš povedať, že kár, to je kárka? Kárka. Alebo... Karnica? Karkyňa? Toto je... To podľa mňa sú také, karica. Čo kárajú. Už karička. Vieš, karkyňa. Karička. Karička. Áno, áno. A kolár tam vie dovieť aj nejaké bambino potom. Volovec. Volovec. Áno, tá jeho bývalá je tam, to je tá veselá kráva. Dobre, dá sa všeličo. Tak ako vidíte, tak chlapci už veľmi úspešne... Zvukár tá teraz... Zvukár ťa teraz pochváli. Určite, určite. Podľa mňa tlieska od radosti v strižni. Ale zvukár tlieska iba tak, vieš, filmovo, markiruje. Podľa mňa takto. A v hlave si len púčať. Je mu to v hlave znie dobre. Zvukár. Ale vidím, že ste teda úspešne premostili k našej prvej téme. Politika však. Áno. Vieš čo? Vieš čo, je to tak trošku do politiky, ale je to aj taký trošku bulvárik, vieš. To je vždycky také, že sa trafíme. To je... Lebo keď som narazila práve na tento článok, ktorý sa venoval tejto téme, tak som si povedala, že čo inflácia, čo kauza nazerania do utajených dokumentov, čo 500 eur za voľby, toto je tá kauza, ktorá hýbe Slovenskom. A to je prestrelka medzi jednou z ex-partneriek Borisa Kolára a jeho deťmi. Mňa skôr teda zaujala tá ex-partnerka, zaprvé kvôli tvrdeniam, že teda Boris Kolár sa nestará o svoje deti. A za druhé... Ja, Samo, dá sa to? Ja vidím, že teba tlačí niečo, čo chceš hneď povedať. Nie, ja len by ma zaujímalo, že keď pustíme tú dokrutku, že či budeme čerpať z nej, alebo sa zaobídeme bez nej, vieš? Lebo tam odznie niekoľko kľúčových hlášok. Vieš, že k tomuto nemám, ale mám... Nie, výborne, dobre. K tomuto dokrutku nemám, ale mám k tomu nachystané teda citácie. Citácie. Tak ja si dovolím citovať Borisa Kolára, ktorý tú situáciu upokojuje zo slova, že ustrelilo dekel a že to sa stáva a že proste všetci kolegovia povedia, že sa nedá naraz robiť vrcholovú politiku aj mať rodinu. A mne sa zdá, že Boris Kolár predovšetkým vrcholovo robí tú rodinu. Doslova od vrcholu k vrcholu. Ale do svojho. O vrchole partneriek nemáš tušenia. Tie nezaujímajú ani jeho, ani mňa. Ale ide o to, že podľa mňa, keď robíš takýmto spôsobom, tak sem tam sa mu zadarí, alebo nafilmujú. No, ale že... vidíš, teraz som zabudol. Teraz už musím mysleť na vrcholi Borisa. Od vrcholu k vrcholu. No a že proste, keď robíš takto vrcholovú rodinu, tak potom ti, že vôbec stíha robiť tú politiku, to je zaujímavé. A ja jediné, čo sa ti vím, je, že až teraz niečo takéto vzniklo. Ono už to je od jesene a máme tu už jar, hej. Vieme sa asi tak dlho si zhodnúť. Píšu? To im tak dlho trvá, kým zosmolia? Nie, tak dlho si akože majú nejakým spôsobom prehadzovať tieto horúce zemiaky. Čiže deti? Rodičovské zodpovednosti. Horúce gaštany zodpovednosti. No a len ma tak akože daj do obrazu. Ja som zachytil teda, ja som videl nejaký status asi tej jeho bývalej, tej ex-frajerky, ktorá tam nakladala jeho jednej cére. To bude asi Krištúfkovej dcéra, predpokladám. Tak neorientujem, ale akže ja sme, že deti do tohoto úplne akože neťahajme napriamo, že... Hej, lebo my sme tí, ktorí do toho ťaháme deti, okej. Nie práve to, lebo čo to svedčí akože o nejakej
ja neviem, chochmese, alebo nejakej tej kinderštúbe, či ako sa to hovorí. Ale máš pravdu. Od dospelej osoby, ktorá sa ide naťahovať s dievčaťom, ktoré má, ja neviem, 18-21, vieš. Ale áno, bavíme sa Borisovi Kolárovi a pravidlo mafie je neťahať do toho rodinu, takže áno, rozumiem. Ale že dostávam do obrazu, lebo ja som čítal len teda status na Facebooku nejaký, som videl screenshot, kde ona teda... To bola odpoveď ex na to, že sa nestará o Artúra a ďalšieho Arina. Dobre, počkaj, len prepáč. Arona. Ale ja Arina neviem... Arina je pes. Aron, to som... Aron. Ale odtiaľ som stiahol... Nie, to bol Ares. Nie, to sú dvaja chlapci. Dvaja chlapci sú? Jak sa volajú? Aron a Aron? Artur. Artur a Aron. Artur a Aron. A tiež Artur ako ten Aron? Nie, Artur je normálne. Podľa nich sú tie nové ŠPZ-ky teraz. A to si presadil Boris Kolár. A... No dobre, ale toto viem, že sa hejtujú, ale prečo? Čo sa stalo? Kedy sa to začalo? Áno, Natália, urob nám taký spravodajský súhrn, prosím ťa. Ty si v tých médiách, ty určite vieš, čo sa stalo. Ono to začalo tým, že vlastne táto pani Richterová, ktorá je ex-partnerka Borisa Kolára, mu začala práve vyčítať to, že sa nie úplne venuje tým svojim deťom a vlastne tie jeho dve céry sa ho mali potrebu zastať. Čiže dve céry sa ho zastávali. Ja áno, aj jedna, aj druhá. To boli tie Aaron a tá Artur. Nie, to sú chlapci stále. Dobre, poďme ďalej. No. To je Saša a Ester. No a akože, keď sa ozvala prvýkrát, tak ako moc na Richterovej stupnici bola agresívna? Vieš čo, toto nemám až takto odsledované, musím priznať, že nie je to také, že by som teraz akože vášnivo bulvárne stránky. Čiže ona ho hejtovala. Refrešovala, že čo sa objaví za novú informáciu, ale to bola teda posledná informácia, keď povedal teda Boris Kolár doslova, že naozaj že naozaj sa to nedá sa sklbiť vrcholová politika s rodinným životom, to nejde. A to si mal rozmyslieť predtým, než to nazval tú stranu, že sme rodina. Ale teda mňa skôr zaujala pasáž, že viete, ako vyletel jej kotol, ja sa jej však vôbec nečudujem. Z času na čas to niekoho dostihne, keď sa ku mne nevie napríklad mesiac dostať. To by vám mohli povedať aj moje staršie deti, že keby napríklad nebývala u mňa moja dcéra Ester, tak ma ani nestretne. Od rána mám rokovanie, telefon mám vypnutý, alebo ho nedvíham, lebo v kuse zvoní. To chceš počuť od vrcholového politika, že vlastne vypína telefon, lebo mu v kuse zvoní. Hlavne počas kríz rôznych. Že... Pozor, akože to je niečo, čo Boris Kolár dokáže urobiť a Matovič to nedokázal urobiť. A stálo ho to dva posty. Lebo to je úplne... Ale nás to stálo postov. Koľko nás to stálo nervov. A postov na sociálnych sieťach, ktoré sa musím čítať. Ktoré po nociach písal, jak prepočítal rozpočet v Exceli a tak tomu to vychádza. Nie, to je úplne prirodzené, že keď máš takýto vysoký post a predseda parlamentu je jeden z troch najvyšších v štáte, tak proste tvoj osobný telefón odovzdáš sekretárovi a tento za teba vybavuje, lebo ty máš dôležitejšie na osobný telefón, dobre. To predpokladám, že bol osobný. Myslíš, že kam mu volala? Na služobný mu volala jeho manželka? No čo, keď sa chceš to volať po mesiaci, tak hej. Tak už mu potom volala ten služobný. Nemyslím si, že by predseda parlamentu mal nejaký služobný telefón. On má tie svoje, čo mu to na Valentína zvonilo. Láska 1, láska 2, láska 49. To nebude služobný telefón, že by ho zdedil po Pellegrini, po Dankovi. Láska 40, tak to je čo? Žužová. No, ale mňa napadli k tomu, akože hneď také prvé myšlienky, že koľko mužov má len jedno dieťa a proste nestarajú sa o tie deti a nevenujú sa im, že dá sa to vôbec pri, keď ich máš, ježi, koľko je, 12, 13 už tých detí? Alebo ich čoskoro bude asi 13 možno? Tak Boris sa snaží o to, aby tu ľudia vyrastali v kompletných rodinách, evidentne. V kompletných futbalových 11. Dotiahne to na symfonický orchester 120 členov. Možno aj na parlament. Raz možno. To bude celé. Bude mať svoju ústavnú väčšinu. To je tady od hujera. Najprv mierim na svoju 76 a potom sa pobavím aj o ústavnej väčšine. No, pracujem na rozšírení
tejto parlamentného, nič dobre, opustíme túto myšlienku. Parlamentné strany. No a ona sa teda sťažuje a on teda hovorí, že nemá na to čas, lebo však to sú len deti. Ale tam ja som videl... Ale sú to len deti? Akože samozrejme, sú to len deti. Ale... Kedy si to bolo len spermie a teraz sú to len deti. Počkať. Kam sú, sú to Kolárové deti, tak sú to len deti. Dobre, nie. Mafiánske pravidlo nezaťahujú deti. Pozri, tak jak Fraňo Král napísal Čenkové deti, kedy ich mamička mala hrozne rada, ale nevedela ich nakrmiť, tak teraz Kolárové deti, to bude voľné pokračovanie, kde budú deti, ktoré vyrastajú v dostatku, ale emocionálne strádajú. Toto sú deti, ktoré má ako nakrmiť, len nemá kedy. Nemá kedy, áno. Mesiac sa s ním nedá spojiť. No. To je aj hrozné. Dva. Aj dva. Ale zas, dobre, ozvala sa jedna z týchto a má dve deti a plus on má ešte, dobre, hen tie dve dcery odrá, tam je to 4 a ten zbytok detí, niektoré deti sú podľa mňa možno aj spokojné, že sa statkom nedá spojiť. Obzvlášť, keď ho vidia v televízore, možno obzvlášť. Čím sú staršie, tým sú radšie, že sa to vidia, že to je môj tatko. A navyše, máme celkom, akože vieme si to preskúmať, spokojnosť Kolárových družiek s Kolárovým výkonom otcovstva, pokiaľ jedna z 12 protestuje, tak to je menej ako 10%. Lebo aj tie niektoré bývalé partnerky sa teda postavili na jeho obranu, že teda akože ešte chodia peniaze, alimenty, ešte chodia peniaze, presne, áno. Ale keby stáli za ním aspoň ten zbytok detí, tak určite by musel mať preferenciách popularitu aspoň 50%, a to nemá, takže... Toľko detí nemá, predsa. Ale regionálne voľby by už vyhral. Kebyže sa všetci prehlásia do nejakej, vymyslím si, do obce Bab, tak to majú isté. Že by bol starostom. Že by bol starostom. Inak tam tak klesajú tie preferencie, že možno bude aj rád za takúto možnosť, či? Jemu klesajú preferencie? Sme rodina, tak globálne. Tak, aj v rodine mu klesli preferencie teraz, vidíš. Aj. A môže mať inak toto na tých občanov taký dopad, že sa s ním teda spôjde tá nálepka, že vlastne... Nie. A nechajú dohovoriť. Prepač. No, prepač, dopovedz. Nechaj ma kreovať, prosím, tie myšlienky. Kreuj. Akože som rada, že tam ešte nejaké sú, hej. Tak akože nechaj mi si vychutnať ten pocit. Že či to môže vyvolať, lebo napríklad u tej ženskej časti voličstva Sme rodina, ktoré je teda vraj podľa prieskumu, že pomerne značné a že práve u tých mladých žien v takomto produktívnom a fertilnom veku dokonca Arpad Šolte zvykne hovoriť aj s Tkačenkom, že on je taký koľko kotleba. Koľko ešte odbočku urobíš v tej vete, prosím ťa? Nechajú dohovoriť. Nechajú ma kreovať, čo všetko vyťahne z hlavy. Ale už dosť, Hrnček, dosť. Že on je taký kotleba pre ženy. Vieš, takže na margo tohoto, že či to dokáže tie jeho voličky ovplyvniť. Dobre, a teraz ti môžem dať svoju odpoveď, ktorá je furt aj istá. Nie. Dobre, a ja ti poviem tak, že podľa mňa to tomu až tak neuškodí, lebo vy ženy ste, prepáč za generalizáciu, a viete byť kúzelné, jak žena žene vlkom dokáže byť. Tak oni proste povedia, že a čo vymýšľa henta, však platiť jej platí, tak, ale nestíha, no tak vedela, do čoho ide. A plus táto nálepka, to sa stratí medzi tými ďalšími nálepkami, ktoré už na sebe má. No. Ale táto by podľa mňa mohla byť taká výraznejšia práve v tej členskej základni. Ale čo je, ale hej, ale keď ženami, oni nechápu, že tradičná rodina a to, čo robí on, nie je tradičná rodina, je to dosť netradičná záležitosť. Je to netradičná nerodina. Alebo je to tradičná nerodina, alebo netradičná nerodina. Tak môžeme sa s tým pohrať, ale... Hrajkaj sa, povede. Pokreujeme, poukravujeme z toho trošku, ale keď mu neuškodilo nič, čo bolo doteraz, tak akože toto si myslím, že... Vieš, ale to sú koľkokrát práve takéto, akože nazývame to v úvodzovkách malichernosti, čo dokážu zvrátiť určité veci, lebo ľudia sa akože nevždy dokážu pestotožniť s takými tými veľkými kauzami. Vieš. Ale on na to výborne zareagoval. Mm-hmm. To akože nasýpal si popol na hlavu. Čisto akože z hľadiska toho, jak zvládnuť krízovú komunikáciu, tak on to urobil veľmi dobre. On proste povedal, že fakt je mu to ľúto, ale naozaj sa to niekedy nedá. A nejakým spôsobom neosočoval, nehovoril o nejakou hysterke, neviem čo. Len proste povedal, že je rúpli nervy, hotovo. A nevenoval sa tým podružnostiam, ktoré sú tam pomerne košaté a veľmi šťavnaté. Napríklad, neviem, či tam je exkrement za závesom u jednej z tých dcer, to spomenula.
Ja som sa presne tomuto chcela vyhnúť. Tomuto si sa chcela vyhnúť, ale to však ma poznáš, ja keď zacítim hovno, tak idem po ňom. Lebo proste hovno za závesom. To mi pripomína, ale to je historický fakt, už za Ľudovíta 14. Teda za Ľudovíta 14. Bývali divoké party a aby proste tí ľudia nemuseli ďaleko chodiť na nejakú latrinu, tak to hodili na zem, za záves, áno. A tam potom ráno prišli sluhovia a zberali to. Tak ale čo keď, ale pozor, čo keď je v tom tá dcera úplne nevidne a len sa stretáva s aristokraciou. Presne tak, bol tam nejaký Ľudovít 14. A dal za záves slnko svoje. A to zblbe je, keď nemáš záves až po zem, vieš, to je také. Že to je bolo pikantné, hej, že ty, tebe to príde, že ty si za závesom, ale ten zvyšok už teba nie. Žalosť sa nerátajú, lebo... A dobre, už tak nebudem sa teba pýtať. A čo sa stalo s exkrementom za závesom? No bol za závesom, čiže musel byť za tým závesom. Čiže ten záves ale... logicky musel byť po zem, keď bol a ten dole, exkrement rozumiem, za závesom. Rozumiem, ale čo sa stalo? Akože kto povedal o kom čo? No, pani Richterová povedala o jednej z tých kolárových dcer, že je hrozná špindíra, že má proste spodné prádlo pohádzané po izbe a že keď volala tepovača, tak akože k Borisovi Kolárovi domov, tak našla teda za závesom akože v jej nejakej detskej izbe proste takto exkrement. A potom ona prišla domov a upratovačka to upratala, že kde mám svoje hovno? Tu som si ho položila, aby ste mi zazobrali hovno. Prečo mi vždycky beriete moje hovno? A vždycky najhoršie, poznáš to, keď hľadáš hovno a zrazu zistíš, že máš vo svojej vlastnej ruke a hľadáš ho pol presne, hodinu. Presne, alebo túto nahľad, hej, že mám to hovno, Ježiš Mari, a túto hovno celý čas. Čo to? A hovno sú nové okuliare. Varírujeme, kreujeme. Bože, mňa dojíma vaša kreativita, chlapci. No, nás niekedy tiež. A čo to muselo byť za tepovača? Začínal v tej robote, alebo čo to bolo prvé hovno za závesom, ktoré až to musel, vieš, hlásiť? Alebo že ja tomu nerozumiem. Ja by tepovač, tak proste, tak čo mi dajú, to robím. Vidíš, je hovno dobre, 20 navyše, účtujem si, vieš, dám do faktúry a nebudú sa eklovať. Ešte ho rozporcuje a rozmiesni po izbe, aby viac z toho bolo. To už nie ako... To už je špekula, to je také, že špekulovanie, ale... Že dobre vieš, kde si nechal hovno, v ktorej izbe, zase nenaletíš mu na to, že proste aj v obývačke ho našiel. Veď presne. A plus, a plus. Nie, ale veď v rámci tej detskej izbe, že ho porozmiestňuje tak, aby vznikol dojem, že tam bolo viacej takýchto úkazov. No možno má taký typovací prístroj, ktorý to tak rovnomerne. A možno, sa to nedalo, lebo prehnalo, takže... To by ale, vieš, keď sa povie hovno, je v tom niečo solidné, kdežto iný výraz je na to, keď to není také súdržné. Vidíš, jak výborná téma toto je? A ty sa toho tak bála. Keď by aj jeho bývalky držali tak pri sebe ako to hovno. Keď by celá jeho rodina bola tak súdržná ako podarunok za závesom. Áno, áno. Nové príslovie. Hovno je už za závesom. Hovno už sa chladí? Áno, áno, áno. Máme som v rukave a ja hovno za závesom. A to bol asi, že či to bol divoký večerok alebo nedivosť, vieš? Ja si pamätám, keď som bol malý, tak som sa vyčúral k sebe do šuflíka, lebo už som nestíhal. Už nie, ja som sa hral v izbe a proste to bolo, že nejdem cíkať, lebo tu sa ešte hrám predsa. A potom už som nestíhal. Víš čo, lepšie ako do dierkovaného koša, zase povedzme si, hej? Tak to bol druhý prípad, ale ten šuflík bol... Neviem, či to udržal všetko. Nie. Potom preteklo tam, to? To sa tam rozmiestnilo, zaschlo a potom mamina sa divila, že prečo sa tam tak zažltnuté flaky a to bolo toto. To mám rozdiel. Takže asi či je to tento prípad s tou dcerou, alebo veľa. A že či je to prípad s tou dcerou, že bola zamestnaná Instagramom, vieš, akurát, alebo niečím iným a potom si povedala, že ja už to nestihnem na ten záchod a kam by som sa hnala, že k nám chodí tepovač. No, to sú tie rozmazané deti. Keby si nemala tepovača, tak si to rozmyslíš. Presne. Keby vedela, že to musí... Na čím rozmýšľaš? Na tým, ako ukončím svoj život. Ja, že túto tému. Aj to. Obávam sa, že ma tu bude stať život. Vás dvoch od toho dostať. Nebude ťa to stať život. Môžeme skúňať ďalej. Takže máme už dve príslovia. Nerozmazávajme to už. Nerozmazávajme to. Niekto má kostlicov v skrini, niekto za závesom. Za závesom. Tak. Niekto oboje. Niekto oboje. A niekto má hovnu v skrini. Vieš. No. Ale nemali by sme tu prepierať špinavé gatky cudzích ľudí. Poďme. Ani sa vyžívať v špine za nechtami. Presne, áno, áno. Každý nech si toto.
si pozrie vlastné nechty. Presne. Po varení alebo tak. Alebo po práci v záhradke. V každom prípade naozaj je pre mňa prekvapením, že také, k takémuto niečomu došlo až teraz, že ja som mal podozrenie, že Boris Kollár má podpísanú normálne, že NDAčku s tými svojimi opatrovateľkami uniknutého semena. Prepač, mi to ešte teraz došlo, že NDAčka. Non-disclosure agreement, že proste, ty vieš, čo je NDA? Podpisoval si to? To je ona, to je divadlo. Nie. Nová divadelná asociácia, nie? No je to nejaký agreement o, áno, o tom, je, že proste nebudeš rozprávať áno, o omlčanlivosti. No, výbor, no. Že ty si chytrý človek. Musíš byť ticho proste. Vidno, že si z Dubnice to tam ste podpisovali. Kedy si som myslel, že NDAčka stavia diaľnice, ale to je iné. To je... TNBU. TNBU. NBU? A... Naozaj? Určite. NBS. Národná diaľničná ústava. No diaľničný úrad. NDS alebo tak, vieš, že Národná diaľničná spoločnosť alebo NSDAP. Tak, NSDAP. To by išli rýchlo diaľnice. To by bolo. To by bolo diaľnice. Tie by boli takto. Takto a takto. Tam by ťa ani nezastavovali policajti, ty by len, že čau. Vidíš, sme prešli od hovna k hnedému. Stále sa držíme tej stále, hnedy. Dnes rozmýšľal som, ako zapojiť tú hnedu do toho. A dobre, pekne sme na to prešli. No, ešte, že nemám dneska hnedé tričko, lebo tak to už by len bolo. Toto nie, Jakub, toto nie Ježiš, je Ježiš, áno, hnedá. Ja viem. Akože ja nie? Viem. Nie, nie je to hnedá. Toto nie je nejaká, to hnedá. Nejaká, nejaký bratraň z kaštanovej, alebo čo to je? Ako sa to je kakibežová, ne? Kakibežová. Kakobežová. Podľa mňa to je modrá. Nie. To je čo, s tými šatami. Ale čo to je, keď to nie je hnedá? Hej, a čo to je, keď to nie je hnedá? Čo je to? Akože je to určitý otec hnedej, ale nie je to hnedá. Ale vieš čo, to viem aj ja povedať, toto nie je tá farba. Ale, je to ale... také veľmi svetlo hnedá, niečo medzi ťavou a lieskovým orechom. Ja myslím, že už ten, sme sa vybrali smerom, ktorý nemôže baviť nikoho okrem nás. Poďme asi k Petrovi Pellegrinimu. Ale toto je vecné, že povieš, že to je hnedá a hotovo. Nebudeš to rozvíjať, nebudeš rozprávať ten páchateľ, ktorý ma napadol. Nie, lebo to je potom, že robíš svet chudobnejším. Chudobnejším? Chudobnejším. Chudobnejším. A tým nudnejším, keď to vysvetlíš. Ale nie, však chcem prísť aj na budúce. Peťo Pellegrini je super, podľa mňa. Ináč výborný, výborný. Mm-hmm. On má teraz on teraz takú petíciu si vymyslel. Ale nebodaj si vymyslel petíciu. Má petíciu. Pozor, ja mám ešte šťavnatejšiu informáciu. K petícii sa dostaneme. Ale dnes do poludnia ma kolegyňa upozornila, jedna teda z mojich kolegyň ma upozornila na to, že Peter Pellegrini používa najlacnejšie korenie v hodnote 40 centov z jedného si reťazca, ktorý teda nebudem menovať. Mm-hmm. A dokonca nemá ani koreničku. On to má v tom sáčku. Aj my? Viete si to predstaviť? No my máme koreničky, ale, potom, ale je to praktické, že máš Peter sáčku. Pellegrini. Tak ale je to sociálny demokrat. Tak ale to sa ti vyrovná, keď máš 30-tisícové hodiny a korene za 40 centov a tam niekde uprostrede pravda. Vieš, koľko stojí ten byt na mesačných týchto hypotekárnych splátkach? Ten v tom... A toto sa, áno, no? A toto sa vysvetľuje, že ako mohol našetriť... No takto. Koreničky, koreničky sa dostávajú ako svadobný dar. No kde sa ten chudák, s kým ožení? No, asi... asi to zrátaj. Si to, hej, lebo sa ešte nemôžu ženiť u nás. No. Ale si to... Zrátaj, že čo ušetríš za koreničky a za nejaké kari. Na čo ti je nejaké kari, alebo čo si máš obyčajné korenie za 40 cent. To bolo čierne korenie, my sme obyčajné mlete nejaké. No, a to ti stačí, to ti dochutí všetko. Ale musím povedať, že tieto vysokoobratkové koreniny aj my máme v sáčkoch. To sa ti neoplatí presypať do toho, do koreničky. To nie je pravda, ja si kupujem celé, mám ho v mlínčeku a potom si, vieš, rozlikám. No, ale v mlínčeku, keď ješ variť vývar, tak potom čo, mlínček rozmontuješ a odsypaš si? Kde máš tie zvyšné? Nie, na to mám leté. Ale mám aj také, aj také. Ale do vývaru, no dobre. Dobre. Mám aj mleté korenie, áno, ktoré mám v takej nádobke, ktorú si tak odšrobkám. Mám tam takú malú lyžičku, potom áno, si to tam tak akože po tých lyžičkách si to tam dávkujem. Uh-huh. Lebo musím povedať, že systém vysypávania sa mi párkrát neosvedčil. Akože ja veľmi ľúbim čierne korenie, ale naozaj sa mi podarilo,
že to tak akože taký gerlachovský štít to čierneho korenia mi padol do polievky a to už nebolo úplne jedle alebo do omáčky. Takže ja to mám takto pekne. Takže aj také korenie, aj také korenie. A ja kupujem teda bio korenie. A teda ty si, ak tomu správne rozumiem, ty si chcela toho Pellegriniho voliť, ale odkedy vieš, že nemá koreničky, tak už sa ti nezdá byť taký solidný človek ako predtým, áno? Nie a nie. Je to taký Pepe Grini. Nie, skôr som, akože očakávala človeka, ktorý už má určitý status. Áno. Že bude k týmto veciam pristupovať tak profesionálnejšie. No a odkiaľ vieš, že to takto má? No, lebo sa tak vyfotil s tým psáčkom toho 40-centového korenia, ako ho má v rúke. Ja, no tak to potom, áno, to tak no, musí tak byť. To, áno, keď sa tak odfotil, to určite. Pellegrini je ten ináč taký Schrödingerov politik, Schrödingerský politik, nie? Že tam aj ten názor je, aj nie je zároveň. Keď ho počúvaš, že aj niečo chce spraviť, aj to nechce spraviť. No to vlastne až keď otvoríš tú škatulu, tak zistíš, že či on, že na ktorú... Až keď otvoríš preferencie interné, tak tak som na tej strane. Á, tak súhlasím. Súhlasím. Nie, nesúhlasím. No ale padajú, tak ne. No, asi zle otváral naposledy. No. No, je to tak. Takže Pellegrini... Ja som ešte stále myšlienka pri tom korení, takže ja mám nejak problém sa od toho posunúť. Teba to dosť, ale akože... Mňa to vzobralo. Zobralo ma to, tak vnútorne ma to... Že to už to naozaj nikto negarantuje nič. Ale akože toto je taká chlapská domácnosť, však on je proste žije asi sám. Respektíve ešte nedokázal nič iné, pričom sme už videli aj na traktore, tak hádam by ukázal nejakého partnera. Takže dopadne, čakali by sme od neho viac, povedzme si to. Ty tak, by si ako od neho čakala viac. Ja, no, sa nie zdá, len že... ja. Nie len ty? Nie ano. Len ja. Že všetky, to, a dobre, tak... Ženy, my ženy ano. Sme, čo, uvidíme, oča, uvidíme sme na od neho čakali viac. Že či bude ten pád strmší ako doposiaľ tých jeho preferencií. Možno. A ak áno, tak za to môže vrecko s korením. Hoci ano. Teda hovoril, že na čom máme, že, to, že si naškrapkajú proste na tie ich výdavky nejaké, tak ja zase ho nechcem teraz haniť, lebo možno mu naozaj nevyšlo na to korenie z toho poslaneckého platu nejaké kvalitnejšie. Ešte, čo som videl, tie dary, ktoré dostávajú, tak by mu vyšlo. Počkaj. Ale ty nevieš, či on to nedáva všetko do tej strany, veď haló, Jakub. Jasné. Toto aj s tým šampanským tú škatulu celú odnesol do strany. No. Všetko ostáva. Čo sa stane v strane, ostane v strane. Čo sa stane v škatuli? Čo sa stane v strane, to sa neodstrane. Si zalovil ešte o tému dozadu? Prerývaný rým, no. No dobré, ale každopádne on sa odfotil s korením a teba to pobúrilo, že nemá... Nemáš, že by ma to pobúrilo. Zaskočilo by ma to, lebo som si ho predstavovala skôr ako takého toho politika, toho frejžerovského typu, vieš. Ty sa s ním úplne identifikovala. Podľa mňa problém je tebe. Ja sa s žiadnym politikom neidentifikujem, pre Boha. Tak ale sa identifikuješ s korením. A tam ti to prišlo proste ľúto, že musí to chudák korenie byť také nekvalitné ešte aj vo vrecušku, že si ho nepresype proste pekne, tak ako ty to máš. A mohol sa tvariť, že to je dovozové, ja neviem, z Talianska, alebo tak vôbec netuším, odkiaľ nám prichádza. Ale ty rozumieš, že on teda, to Jakub veľmi správne povedal, že on je sociálny demokrat. No, on možno sa vystavuje s vrecuškom za 40 centov, ale mimo záber tam má všelijaké citronové trávy za drahé desiatky centov. Prídeš tam do pivnice a tam má plantáž, kde robia otroci, aby mal všetko hneď čerstvé. Tam palmové oleje, či no. Olejové palmy tam orangutany, tam aby tam umierali, aby ten palmový olej bol kvalitný, lebo takto to všem je, nie? A cibetky mu tam... Všetko. A to zase sme pri hovne. Dobre, ideme ďalej. No, ale teda prejdime k tomu. Ja si myslím, že toto by sme mohli označiť ako taký väčší okruh, ktorý sa bude volať, že začala sa kampaň. Teba by chceli do každého týmu. Ja si to predstav, že strana príde, chceli by vám niečo povedať. A tam ty, začala sa kampaň. Máme pol roka do volieb. A máme 5%. A všetci len, no zlatá, dáme im hlas. Prečo ste vyhrali vo bezľútosti? Áno, môj život je jeden samý nekončiaci, nikdy nekončiaci úspech. To nie. No, pozri, našu voľbu si už vyhrala, my za tebou stále. No ja už neviem, pre ktorú stranu to bolo, ale máš môj hlas. No, pre žiadnu.
Pre TV Joj, strana TV Joj. Nič, pohode. Si zavidíš, že si nebol ešte v Beservitke, že? Hej, že už tam bol Lužina, už tam bol Trendy, Sima tam bola, teraz veď túto Samo. Miško Samo, hej, a doma mám furt to korenie za tých 40 centov. Stále to mám odložené. A mám už aj pripravený, a mám už pripravený program, že mi tam, už mi tam rozkladá tá hovno za závesom. Chcete nahliadnúť za oponu? Stenu dáme preč? Aha, tak kto to bol? No, začína sa kampaň. Bože, Jezus, pláčem naozaj už dneska zase opäť raz. Akože chcel by som to hodiť na alergiu, ale nedáše. Začína sa kampaň a už sa bojujú o dôchodcov. Áno, ale už si Hlas a Smer si zatiaľ stále si ich požičiavať. Ale to bolo, no však čo sa robí s dnešnými, to sa robí s dnešnými dôchodcami, vieš, prídeš do tej... To sú také predajné tie... Prídeš do hospicu, tohto pozor? By som poprosil na dva dni. Pozor? Áno, ja, no čítaj. Okay. Vzhľadom na to, že začala sa kampaň, tak poprosím režiu o ukážku, ktorú som si pripravila. Na kampaň. A tam budeme na kampaň. To by bol mindfuck. Takže poprosím ukážku o video Michalovce ako meka slovenskej politiky. Vlivá diskusia ministrov Naďa a Káčera. Potom sa Igor Matovič rozhodol práve v Michalovciach odštartovať svoju kampaň diskusiami s občanmi s názvom Bez ochranky. No a najnovšie sa pridali aj odídenci od Kotlebovcov. Nevyslovujte tu meno Matovič, Naďa, Heger, lebo žlč vo mne vre. Atmosféra politickej krvi po prvom stretnutí prilákala Igora Matoviča, ktorý práve v Michalovciach odštartoval svoju novú kampaň po slovenských kultúrákoch. Pol hodinku pred Michalovcami som poslal mojej manželke link na zoznamku, že keď to neprežijem, aby si našla lepšieho. Prežil. Aj keď sa s hnutím následne zverejneného videa zdalo, že Matovič si svojou priamou debatou získal srdce voliča, nebolo tomu celkom tak. My sme prišli do Michaloviec ako do prvého mesta práve kvôli tomu, že tu bol Káčer, Naď a bol tu Matovič. Hnutie Republika si muselo vystačiť s oveľa menšou, o to pokojnejšou kulisou. Myslím si, že to je skvelý štart predvolebnej kampane. Na východ sa vždy zabúda a východ narovne vtedy, kedy sú voľvinie. Takže... Neviem, kvôli čomu tu chodia, ale neviem pochopiť, že prečo keď nepomohú tu. Smer odkázal, že zatiaľ sa v rámci kampane sústreďujú na exteriérové akcie, ako dnešná na Slavíne. Podobne to vidí aj Hlas. Ak ide len o stretnutie, kde si navozíte vlastných sympatizantov alebo vlastných členov a sami sa necháte presvedčiť o tom, aký ste úžasný ich potleskom, tak také stretnutie význam pre politika veľmi nemá. Z Michaloviec Peter Sabo a z Bratislavy Richard Nemec, Televízia Joj. Začala sa kampaň. Kampaň. No a to sa dostávame k Hlasu. Mm-hmm. Potom vás, akože samozrejme, že sa budeme venovať teda aj Matovičovmu turné po kultúrákoch, ale to až v súvislosti ešte s ďalšími témami, ktoré sa týkajú. Oľano. Čiže kto je prvý? Prvý je Hlas Smer. SD. Hlas. Akože myslíš v preferenciách teraz? Nie, to však to vieme, že je Smer. Však, áno, ty máš čiernu. To, tak dobre tomu rozumiem, že preto máš čiernu. Nemusíš odpovedať. Čierno s chlopami odkocúra. Prvé miesto Smeru je možné podľa mňa iba preto, že všetci ostatní v pelotóne dostali defekt. Abo v pelotóne. Pelotóne, no. Áno. Takže, ale pozor, mám tu šťavnatý titulok pripravený a ten sa práve týka tej petície, ktorú si ty spomínal, lebo veď my sme spolu komunikovali samozrejme ako praví profesionáli ešte pred touto reláciou, že čo budú tie dané témy. Tak Hlas SD spúšťa národnú petíciu, požiadavkami chce zaviazať budúcu vládu. A tie požiadavky sú tri. Mm-hmm. Typnete si, či? Povedz nám. Mám elaborovať, hej? Ja viem. Dostatok rožkov pre dôchodcov. V dostatočnej hmotnosti. Dostatočnej hmotnosti. Minimálne 500 gramov. Dostatok lôžok pre dôchodcov. A niečo dostatok ešte, práce pre dôchodcov. A dôchodok vo výške švajčiarskeho. Poslaneckého platu. Nie, vo výške švajčiarskeho dôchodku.
A nie. Boli ste vedľa. Prvou požiadavkou petície je, aby budúca vláda zastavila zvyšovanie cien energií a potravín súkromnými korporáciami. Mm-hmm. Čiže štátne korporácie to dvíhať môžu. Áno. My nemáme nejaký štátny reťazec, ktorý by vytváral. To je otázka hlasovania v parlamente. Nie? Ale zase hlas, akože teda tým pádom navrhuje, že vrátiť kontrolu nad nejakými strategickými a energetickými spoločnosťami do rúk štátu. Mm-hmm. S tým, že ale Peter Pellegrini akcentoval, že nikto, že akože nikto nechce porušovať zákon, že nič sa nebude habať, alebo takto. My neporušujeme zákon, my vám to len zoberieme. Nie, práve, že... Akože, dobrovoľne sami budú musieť odovzdať podnik do štátnych rúk. Bez toho, aby ste nás žalovali, že sme neporušili zákon. Nie, ale dobrovoľne však, ochotne. Dobrovoľne ochotne, lebo však inak pôjdu do basy. Uh-huh. No, ale že na druhej strane, že štát musí mať nad nejakými akože strategickými energetickými podnikmi, alebo zrejme teda aj nad nejakou akože potravinovou distribúciou, by mal mať štát kontrolu. Čo vo mne, priznám sa, vyvoláva otázku. Akú úlohu že... v tom hrá korenie? Nie. Nie. A skôr to, že ten štát sa zatiaľ s tými kontrolami neukázal úplne na výslni, tak to povedzme. S kontrolami čoho? Globál. No, ty myslíš, že akože štát nie je dobrý vlastník. To chceš povedať? To nie. Aj zlý kuchár. Podľa mňa štát ani nevie, čo sú to tie strategické, akože, čo je to strategické energetické podniky? To by sa určilo podľa potreby. Pokiaľ nejaký podnik príliš veľa zarába, bude zrazu strategický. Áno, aha, takto sa rozdeľuje stratégia. Mm. Ale myslím si, že oni určite odkazovali akože primárne na napríklad na elektrárne. Lebo každý potrebuje elektrinu. No, jasné. To je stratégia. ja si to viem predstaviť, že takto na tom hlase boli, že strategické podniky, čo je stratégia? Niekto, kto vlastní vodu, kto je to? Proste voda, to potrebuje každý. Elektrina, elektriku potrebuje každý. Chleba. Pekárne, strategické podniky. Áno. To je jedno, všetky pekárne. Aspoň 100% vlastnícky podiel štátu v každej pekárni. Tak. Ja tu šípim politický potenciál. My keby sme sa spojili? To by bolo spájanie. Hypoteticky, s kým si viete predstaviť, že by ste išli do nejakej koalície z aktuálnych politikov? No ja by som šiel s Varehom, aby neprepadlo tých 0,02% hlasu. To by bola škoda. A ja by som možno otrhol to nízko visiace ovocie jablka Lucie Ďury Nikolsonovej. Lebo takto, ona tej strane predsedá, ale v zásade to je strana jedného účelu, že keď sa dostane do Europarlamentu, už to jablko už môže aj hniť. A ja si myslím, že tam vtedy je priestor pre iniciatívu a ja sa tam vidím. Urobme z jablka poriadny kompot. A ona ešte veľmi teda hovorí o regiónoch. Uh-huh. A chce ísť do regiónov, čo mu rozumiem, lebo v regiónoch sa veľa pálí. A ty keď vypálíš jablko, tak máš oveľa viac percent. A to... Ako jablkovicu. To dáva dokonalý zmysel, áno. Aj keď jej obľúbený región teda je Brusel, ale určite aj toto dáva inak veľký toto zmysel. Inak toto ťa sklamem, jej obľúbený región je, myslím si, že Banská Štiavnica, kde ona má aj chatu takú vidiecku. Kúpila si bieleho konia. Bieleho konia si bieleho kúpila? Konia. To je čo? To nejaká kaviarna? Je to kôň a je biely. Jakože normálny, konia. Konia si kúpila, konia. Poklusom klus. Klus už nie, od akejkoľvek kariéry, aj k tomu sa dostane. Aj ku klusom. Ale, no, to viem, lebo bola teraz na kaviári Matia Adamiho, tak všeličo som sa dozvedel. Tak v Štiavnici. A ona tam pálila, že to vyhorelo, alebo ako? Asi chcela vypáliť to jablko. Chcela tie vyššie percenta, chcela čo? Chcela tie vyššie percenta. A... No a Kalvados nevyšol. Bola. Áno. Žiaľ. Tak v banke lásky zahorelo. Zahorelo pre srdiečku. No, takže ty by si sa spojil s jablkom, ja by som sa spojil s Varehom. Uboha Štiavnica. A my by sme to potom ešte dali dokopy. A my by sme to dali dohromady, áno. A mali by sme možno 2,1,8. Niekde treba začať. To si povedia všetky strany. Niekde treba začať. A potom... Inak ja úplne vidím
že by ste k sebe zobrali aj Jana Gorduliča a ja ho úplne vidím ako ministra financií. Alebo, nie, minister pre informatizáciu a regionálny rozvoj. Nova Remišova. No, to je možno až Matovič. Ja by som lebo Jana jemu tiež vie všeličo odpadnúť od chuti. Pozor na to. Ja si práve že skôr viem predstaviť, že Adami ho zoberieme ku nám, on vyzerá solidne, on chodí v obleku, aj keď nemusí. Áno, on to je pripravený ísť do rakvy, hoci kedy. Inak on chodí aj do roboty v obleku? Podľa mňa aj do postele. Hej. On akože... Že šťastná to žena. Lakírky dá dole až na... On má podľa mňa lakované aj papuče. A on si vždycky takto lahne, keby náhodou, aby s ním nebolo veľa roboty. A pyžamo na puky. Ó, Bože. No a Matej Adami by mohol byť výborný minister financií. No to áno. Si, to si viem predstaviť. Ten vie ako šetriť sa, presťa okolo, tu máš doma laciek. Tak. A že Slovensko by síce presiaľo niekde úplne inde. Ale... Jano by robil nejakú administratívu, že by on by mohol byť hovorca, lebo tým aký on je, hovorca, tak vieš aký pokoj by... hovorca by bol Ludvík Bagin, nie? Nie, ale Ludvík by mohol robiť také, že dámy a páni, konferencia tlačová, sama trnku Jakuba Gulika, to je všetko. Ale Jano by robil hovorcu, lebo on musí odpovedať na tie telefonáty a podobne. Mm-hmm. A on... Tým pádom by nás novinári toľko neotravovali, lebo by vedeli, že musia ísť cez Gorduliča a presne s ním tak telefonovať. On je tak otravný, že je mu tá teta z O2, ktorá volá ohľadom prieskumu, položí ako prvá. To je jediný človek, ktorý takto funguje. Čiže to by som nie. Tam by sme ho dali. Ale toto by mohlo byť zaujímavé, lebo možno by sa nám podarilo takým spôsobom nahradiť obľúbenú vetu všetkých hovorcov. Prosím vás, pošlite mi e-mail. Jano by bol, neposielajte mi e-mail, toto nestojí ani za e-mail. Jano by im vynadal o 2 minúty. Víš čo, sorry, mám teraz ťažké obdobie. To je také interné, ale no, pobavili sme sa. Hej, ale spomínajú to z vašej klíky komickej, toto odznieva celkom často. No, ty by ale... si chcel robiť akého ministra? Neviem, ale takého iba všeobecného. Všeobecný minister? Premiér. Výborný minister, všeobecný minister. Taký, že... Áno, premiér. Nie. Ale čo? Nie je premiér, to je priveľa zodpovednosti. Predseda parlamentu. Ale všeobecný minister, to je výborné ministerstvo, lebo to vlastne... Dnes idem na kultúru. Dneska budem ministrom kultúry. Áno. Dneska že viete čo, dohodnite tam v tom kine, aby sa premietali aj tieto filmy zo Skandy. A potom, že čo to zdravotníctvo? Ešte túto trošku, túto nemocnicu a tak. A potom ja chcem niečo povedať do tých financií. Vlastne tie financie potrebujeme na tú nemocnicu. Super. A nech tí ľudia už zomierajú, tak nejakú kultúru tam môžete dať. Nech je toto. A poľnohospodár. Všetko by som vlastne tak, mohol. Tak. Ale mal by som pod... Ja pozerám, že ja som radikálne podcenila tvoje schopnosti. Ale mal by som akože pod sebou tých konkrétnych ministrov, čiže ja by som len tak akože... Mám taký nápad, aby to dotiahnete. To je stále predseda vlády, toto, čo hovoríš. Nie, lebo to je príliš veľa zodpovednosti. Lebo potom vlastne ja by som nemal to, keď sa niečo akože dokazí, tak no oni to zle spravili. Áno. Ale no, akože... To... Stále to je predseda vlády. No, počkaj, ale a potom to príde ku mne, že ale nie, to musíte tam, lebo toto. A ja poviem, no nie, tu je ten predseda vlády. Za to môže predseda vlády. Za to môže, no, ja no, budem no. Ten predseda vlády. Ja som ten všeobecný minister, ktorý vlastne nič nemôže pokaziť ani ničomu pomôcť. Áno. To sa mi páči, to je dobré. To je výborné ministerstvo. Ty si chcel byť čím? Ja ho vidím ako ministra kultúry. Ale kde, prosím ťa? On bez servietky, on by bol minister jedla. Ja by som chcel byť minister životného prostredia a zároveň pôdohospodárstva. Mm. Čiže ty by si vlastne zlúčil pod jednu hlavičku. Ja by som zlúčil pod jedno a zrušil by som polovníkov. To nemôžeš. Mm. Prečo? Akože reálne, lebo tí polovníci zase robia aj nejakú bohumilú činnosť, keď dobre, dojde tak, k aby to bolo nejakej zveri. Dobre, tak aby to bolo fér. Pol na pol by som dal. A polovník by sa mal, akože to nie je iba odpoľovanie, on by sa mal v ideálnom prípade naozaj starať o tie lesy, Nemieli si polovníka s lesníkom? Nie. Ja by som dal polovníkovi konečne robotu na plný úväzok, aby to bol celovník. A... Áno. Celtovník. A druhá vec. A ešte povedla lesníkov, zaviesť polníkov.
aj polníci by aj aj lučníci by mohli. A lučníci by dohliadali ako na čo, na lužné lesy a lužnú. Ty by robili podcast s Gabom, ale aby to bolo fér? Áno, takže to bude tráfika pre Kuba Lužinu, hej, lužníci. To sa potom dorieši. To sa dorieši, to sú otázky. Teraz kreujeme rámcovo veľkú tú, čo sa, jak sa to hovorí, také zložité slovo. Reformu. A zložité. A vízia. Vízie. Ale to už má, tých má Heger plno. Ale ja by som toto súhlasil s tebou, že polovníkov nechajme ich. No dobre. Ale aby to bolo fér, tak dajme zbraň aj tým zvieratám. Dobre. Keď sú premnožené. Áno, že nech je to fér. Ty strieľaš po mne, ja môžem strieľať po tebe. A obrnené medvede, aby sme mali trošku. Môže byť. Tak. Obrnené medvede, to z niečo nejaký nemecký tank alebo niečo. Ty pošleš migy na Ukrajinu, my ti dáme obrnených medvedov. A vlastne neviem, čo to je, ale kupujem. Obrnený bavorák, hej? Napríklad, áno. Môže v ktorom byť. Bude medveď. Aj to môže byť. Akože ja som otvorený všetkým. A nemali by sme robiť ale reklamu túto tým autám. Nemali. Nie. Kvôli tomu, že by je Mercedes. Vlastne áno. Ale tak ja nie som autičkárka, ja sa ospravedlňujem, no. To vôbec nevadí, ani ja. Hej, to sme videli na základe toho, na čom si prišiel. Pozri na ňu. Čo mám rád veterány? Ja aj tak. Ty máš ešte stále hen toto. A nemám tú žltú značku. Ešte keď počkám 3 roky, veterány majú takú žltú značku, nie? To nemôže potom chodiť ani na STKčku. Tak ešte... Ja neviem, pozor, tam musíš požiadať o každý výjazd, vieš? Urady s veteránom. Však, to nie je auto dobré mávky, len nie, tam iba, tam to by si sa už nemohol akože už len tak presúšať, vieš, hore dole, Dubnica, mohol, Bratislava. Však tak... chodím po výstavách. Však iba by ho pokutovali, keby ho chytili, ale ináč sa môžeš voziť. To je jak chodiť bez vodičáku. Čo ti už zoberú? Ja som mala takú víziu, že niekedy v slobodu. Živote raz, keď budem mať vodičák, tak by som chcela taký, akože naozaj, že Volkswagen Beetle z nejakých 70-tych rokov nechcela alebo 80-tych. Ja, to sa zdá, ale tie auta neboli moc pohodlné. To je otrasné auto. Akože na zvonka milučke, znútra otrasné. Tak jak ja. Ak sa identifikuješ takto s Volkswagenom chrobákom, tak to naozaj jazda na tebe musí byť mimoriadne tvrdá. Musí to byť, že hodne hlučné. A citovo musí byť veľmi chladná. Áno, a nedá sa to vykúriť. A ťažko sa s tým manipuluje. Áno, bolia z toho ruky. Lebo zmeniť smer... Ja som za to, že poďme sa vrátiť k petícii, dobre? A Peter Pellegrini mal petíciu. Národná petícia. Národnú petíciu za Petra Pellegriniho. Už tie tri... to by bola dobrá petícia. Nie, zatiaľ sme boli iba pri jednom bode. Halo, fixujte. Bode. Čiže prvý bod je, že treba chrániť ceny potravín. Áno, ale treba chrániť, a to by sa teda zaviazala tá budúca vláda, čo bude, že treba chrániť dôchodcov, rodiny a slabých pred zdražovaním. Dôchodci nám vymierajú, neviem, či vieš, ale dôchodci nám postupne vymierajú. Ako ich ochrániš predtým? Ja neviem, ale treba ich chrániť, to si zaslúžia si hýčkania opatrov. Môže ich obložiť, to je vankušmi, vieš. Alebo rožkami. To je druhý, alebo zabala za mnežich. Ale veď rožky sú témou tejto kampane. Zdravé, práve že nepredaj dôchodcovi rožok. Tu ide o princíp, 14-centový rohlík, ktorý nie vždy váži 500 gramov. Či koľko má váži? 50 gramov. 100 gramov. Ale 14 centov. Ale baget. Ale to je tak bageta tak na 10. No, vidíš, keby 14 centov stál 500 gramový rohlík, ja si myslím, že to stojí za petíciu. No Mazurek by mal plnú tašku toho, lebo on potrebuje veľa papať. Aj keď schudol vlastne teraz. Odpuchol vraj iba. Ale kozy mu ostali. Ale... Kotleba asi papal tie 500 gramov. Sledujem, že jaký máš prehľad. No a dobre. Sleduje Instagram, no. Takže... A chcú teda garanciu 13. dôchodku. Prvý bod. Tí dôchodci? Ja... To je druhý bod, áno. To je druhý Pellegrini chce. Nie. No chce 13. dôchodok. Pre dôchodcov, že treba ich chrániť.
treba chrániť dôchodcov, rodiny a najslabších pred zdražovaním. Áno. A zároveň dôchodcom treba garantovať 13. dôchodok. A ako povieš, kto je najslabší? Lebo, ako povieš, ktorý dôchodok je 13. Ktorý dôchodok je 13. to je jedna vec. A lebo keď vec... začneš poberať dôchodok v marci, tak nemôžeš dostať 13. dôchodok v decembri. Vieš čo, u nás je 13. dôchodok ako 13. poschodie v Spojených štátoch. Že vieme, vieme, že by malo byť, ale nie je. Nie, lebo to nosí smolu. No, tak no. To, hej, 13. tak 14. A toto by bol no. Dobrý, ale ináč, on, že viete, že nemôžeme mať 13. dôchodok, to vám priniesie smolu. A ty babky, Ježiš Mária, máte pravdu, Peťko. To sú dôchodky, ale teraz, že oni povedia, že musia chrániť starých ľudí, rodiny a najslabších. A teraz, ako ochrániš aj akože city toho najslabšieho, lebo ty povieš, ty si najslabší. On, ja nie som najslabší. Vidíš, a ako ochrániš potom? Podľa mňa toto nie je akože v emocionálnej rovine. Vieš, ale niekto je hrdý. Ale niekto je hrdý a povie si, ja si vystačím z tej stovky. Ty si vieš predstaviť Slováka, ktorému niekto niečo ide dať zadarmo a on by si to nevzal? Poznám. No. Hej, koho? Hej. Nie, že koho? Napríklad ja. Minule mi ponúkala na pumpe teta kávu zadarmo, lebo mám kartičku na body. A ja hovorím, že ja nepijem kávu. A ty už si mal to body pritom na sebe. Nie, ja hovorím, že ja nepijem kávu. A ona, že ja nepijem kávu. A tak som odišiel s kávou. Odišiel si s tou kávou, neodišiel som, ale ja už odtedy sa budem chodiť tankovať. Lebo vždycky to je ako, vieš, keď musíš... Kinukajú zadarmo kávu. Lebo, ale to nie je také, že nechcete, že spravám kávičku, máte zadarmo. Ja, hej, to hej, nie hej. Je také. Toto je káva, na to máte nárok, berte ja, a chodte. Ja mám pocit, že som s nejakým finančákom, že ale mal by si zainvestovať, mal by si tieto peniaze. Nie, toto je to naozaj, ale vieš, s tým prístupom, ale veď... Tu kávu máte zadarmo. Áno, a ona ti nechápu, to povie, aké ty si bol úplne že z inej planety, aké by si bol mechom praštený, že si to nevezmeš, keď to je zadarmo a máš na to nárok. A plus... Tak, čak, ale vieš, ale čo s tou kávou nárok? Zadarmo, ty keď máš kávu nepiješ? Právo. Máš povinnosť. Ale čo s tou kávou? Vieš, kým dojdeš volakam, že kým dojdeš domov, tak už bude studená, to už len tak nikomu nedáš. Čo, to kvety tým zaleješ? Lebo, čo? Lebo nie, keď nepiješ kávu, čo je ti zbytočnejšie ako káva? No práve. Keby ti dali čaj zadarmo. A toto isté je napríklad aj, že prídeš do jedného takého nemenovaného burgerového sveta. Áno. A tam povieš, že chceš takýto burger. Áno. A malé hranolky. No ale v menu máte veľké hranolky s nápojom. Áno, máte na... No. Ale ja chcem len... Ty máš povinnosť dať veľké menu, lebo je lacnejšie. Ože. No. To si vidíš, ako má v očiach tú otázku, ty si Slovák. Prepočítavam. Ale veď ty môžeš mať ešte zalacnejšie a ešte väčšie hranolky, ešte vodu, ale ja nechcem. To je to isté, že nápoj, aký chcete? Ja viete, čo nechcem. Ale veď, to máte v menu. Vy ste nevideli Pulp Fiction, kedy on hit the spot? Keď zapil ten spot. Ale si pýtaš vodu a oni, že ale veď, môžete mať kolu? No. Ktorá je inak lacnejšia vo finále, lebo však to vy... No, nič. Nerozoberajme toto, lebo ešte nám príde nejaká... No, niečo. Čo nám príde? Nejaká ponosa. Ponosa príde, ináč ponosa není veľmi dobrá. Nie. Keď chodí ponosa... To šípiš brachiálne násilie, po ktorom ti krváca z nosu, lebo ponosa. No. To ponosuješ na to. Ale teda... Mal by si ponosovať v ponosiach. Vidíš tam tie vedra s vodou? Ponos to. Ponosuj sa. Už sa ponosujeme. Ty podľa mňa s tým vôbec nemáš problém sa ponosovať. Nie, aj po ucho. Aj pouchovať. Aj uchovať. Áno. A čašník ti donese jedlo na ponose? Donese. Na ucho... A už si mal na linku ponosy? Prvej ponosy. Linka krízovej intervenčnej ponosy. Aj to môže byť. Ja, toto by bolo výborné, že keď si Slovák, vieš, tak frfleš. A keď náhodou žiješ v osamení a nemáš sa komu posťažovať, možno toto by odstránilo tú záťaž sociálnych sietí toxickým obsahom, kebyže máme linku prvej ponosy.
Že nemusíš frflať na sociálne siete, ale zavoláš si na číslo 0800 0900 300 trebárs a tam sa... Keby to išlo potom dole na obrazovke. Prosíme režiu, aby to tam bežalo. Ja sa stavím, že také číslo existuje a niekto sa ti veľmi poďakuje. Autoservis. Môžete mi? Ale dobre, pointa. Vidím, že táto anketa, národná anketa, anketa národného charakteru... To nie je anketa, to je petícia. Ježiš, prepáčte. No, petícia. Nie, ja už som totiž tou myšlienkou priďašom, že mne to na jednej strane pripomína tým národná. Áno. Mi to pripomína také tie tu SNS. Áno. Ale zase tou petíciou mi to pripomína práve Matovičovú anketu z Facebooku. A preto moja otázka znie, ktorú teda sľuboval, že to bude proste programové vyhlásenie vlády. Matovič teda. A teraz vlastne to isté tvrdia aj Pellegrini, že by bolo fajn, aby to prijala vláda ako súčasť teda programového vyhlásenia vlády. A mňa práve preto, že tam je toto spojenie magické, tak práve preto mi napadá, že či to nie je už taká prežutá lajna. Odpoveď na túto otázku je áno. Je to Matovičov nápad interaktívnej politiky, že taký šmejdovský ťah, normálna politická strana si to dá do programu, že toto chceme presadiť, voľte nás a my to presadíme. Pričom, a toto je taký štýl, že hlasujte mne túto, alebo vy sa mi tu podpíšte a potom my vlastne budeme mať od vás mandát. Čo je to za chobotinu? Není náhodou anketa, alebo ten silnejší ako petícia to, že ja idem k volebnej úrne a budem hlasovať za toho Pellegrini a ho a za toho Matoviča. Neznamená toto, že ja ti dávam pouvoir robiť to, čo máš v tom programe? No áno, tým pádom všetky tieto podpisovačky a ankety sú proste marketingové šme. To je proste taký zbabelý štýl, alebo nie, že zbabelý. No také medové motúze. A možno to nemyslí zle, a možno len záchodu kreuje a chce vedieť, čo z toho bude. Ináč toto, že chceme tým zaviazať budúcu vládu, neznamená to, že Pellegrini si netrúfa, že už ráta s tým, že nebude v tej budúcej vláde? Keď, podľa mňa, vieš, nie. Podľa čo mňa to nie. Potom je? Ale to je to také divadielko. Je tak, že je, ale podľa mňa to nie je úplne postavené na tejto rovine. Niektoré zlé jazyky by povedali, že to tak ten bezbrehý populizmus, čiže jatky populizmu pokračujú aj ďalej a my by sme sa mohli posunúť. Toto je ešte brehý populizmus. Brehý. Čiže ešte to nie je bezbrehý, ešte to má nejaký brehý. To ešte je to brehý populizmus toto. No ako povieš, Samo. No, a práve. Toto by mohol prestrih medzi témami, vieš, že prebrali sme teraz Pellegriniho a ideme k ďalšej téme a tam začína sa kampaň. A ideme na ďalšiu tému. Počkaj, nie, to bolo takto, predsa nie? Ja neviem, jak Usain Bolt, neviem. To je jedno, môže byť každý prestrih iný. To pravda. Zvariruješ. Pravda. Ty môžeš mať v každom dieli iný účest, tak prečo prestrih by nemohol byť iný? No. Ale ja teraz poprosím video, ktoré máme práve k strane Sloboda a Solidarita, čo ešte stále je teda úradne zapísaná Sloboda a Solidarita, ale zároveň je to aj Saska. A teda poprosila by som to SAS video s tými billboardami réžiu a zároveň tak, že by nás bolo počuť, totižto pre tých, čo počúvajú, podľa mňa nemôžeme si dovoliť, že by odišiel tento obsah. A my budeme len vidieť veci, takže budeme komentovať veci, ktoré presne sú tam, tak, aby presne pre poslucháčov. Dobre, dohodnuté. Ale tak iba v krátkosti, ostávame, aby oni neprišli o tú hodnotnú informáciu tých sloganov na tých billboardoch. My takže meníme hru. Richard Sulík. No áno, však posledných 10 rokov, 12 fur mení. Ale, Za ženy nerozhodujeme, za ženy bojujeme. Jana Bitov-Cigániková. Pripravíme vaše deti na budúcnosť. Branislav Gröling. Bojujem za očistu od korupcie. A zrejme teda aj vlastnej tváre. Koliková. Lebo to je očistená od čohokoľvek. Verejné financie sú vaše peniaze. Marian Biskupič. Juraj Krúpa. Je čas na krúpobitie. Ale vyzerá, keby... Inak ten vyzerá, že má najtvrdší. Juraj Krúpa na tej fotke vyzerá naozaj, že ako práve vyšiel z geta s najtvrdším trackom. To je obálka na jeho mixtape.
To on vyzerá jak ten chlapík, čo ide veľce drsne do oktagónu a potom odtiaľ odchádza taký celý vymalovaný. A inak ja nechcem teraz, aby vyznela táto otázka tendenčne, ale mne to proste nedá inak. Prosím vás, vy ste videli niekedy niečo podobne škaredé, ako sú tie billboardy? Videl som podobne škaredé fotky Andreja Babiša. To sa spája s tým, že to robí ten istý typek vraj. Isté, že? Videla si už... pamätáš si kampaň Združenia robotníkov Slovenska? Mm-hmm. Bože, vďaka Bohu nie. No, tak toto je na úrovni. Toho istého, alebo? Toto je vedľa toho na úrovni. Ešte aspoň profesionálna robota. Mm-hmm. Ale všelijaké také vyfotoshopované celé postavy dané na pole, teda zle vyfotoshopované. Jasné. V takých oválloch to tam... Počkaj, začína sa mi niečo z hĺbky mojej zmetenej mysle vynárať. Nebolo niečo také, ako keď bol Mečiar a za ním boli Alpion, že Tatry? Alebo či to bolo ešte, že celkom profesionálne urobené s tým črpačíkom, čo tam bol. A to bolo z fotobanky a švajčiarske Alpy tam boli miesto Slovenska. Lebo u nás neexistoval záber, kde by tam v záber, kde by proste bola čistá príroda. Lebo u nás máme všetko zastávané, vieš, takže... No. Je stožiar, fabrika, furt volač, takže hrozne ťažko sa hľadajú akože na filmovanie miesta, kde ti tam príroda. Niečo takéto netrčí. Mm-hmm. Presne tak. Alebo kde ti globál niečo netrčí. Kde čo? Alebo kde teba aj v zábere niečo netrčí. Mne netrčí v zábere. Kto človek netrčí v zábere? Prosím, kedy by mi trčalo? Tam. Napríklad túto titky. Žmurk, žmurk. No, ale mne napadlo také magické prepojenie, že vidíte, že tí progresívci to zobrali naozaj tak progresívne, lebo máte billboard Michala Šimečku, ktorý vyzerá, že by sa rád zmenil cez tú nejakú face aplikáciu na Zuzanu Pláčkovú. Hej, má taký... Je taký vyretušovaný veľmi s takou perou nafúknutou. A... Ja, ale to je botox, to zase tomu nehajme. Ježiš, ale vedia, mu na to nesiehajme. On hovorím, že je také zaujímavé. To vieš, také tie spojené nádoby. No, ja mne, bo ešte by to puklo. No. Také tie spojené nádoby. A potom tam je billboard s Jankou Byto Cigánikovou, ktorá zase vyzerá, že by sa chcela podobať na toho Šimečku. Vieš, že... Vieš čo, podľa mňa to vyzerá ako plagát na nejaký obchodný reťazec, že berieme nových ľudí. A toto bolo taký, že pridaj sa k nám. Mne to skôr príde, akože keď máš problémy, volaj na našu linku. Že tí utíraní ľudia, že tí ľudia na tých saskarských billboardoch vyzerajú, že majú nejaký problém. To, áno. A to zrovna ten, že je čas na krúpobranie, kebyže tam je napísané... Krúpobitie, kebyže tam napísané, že máte problém s vymáhaním dlhov, tak úplne aj hen tá tvár tam kľudne môže byť. Vieš čo, to príde taká kampaň pre IPčko, že naozaj cítiš sa zle, zavolaj k nám. Vyzerá tam ako taká svetlejšia verzia Mr. Robota. Rami Malek, Mr. Robot. Dobre, poďme ďalej. Prečo, to je príliš nový film. To je už veľa rokov starý seriál. Príliš nové. Ja aj to je seriál, a prosím ťa, kto by to pozeral. To nemá konca. No a teda, takže vidíme, že Saska vyšla s týmto, kde teda zase akože Maria Kolíková vyzerá, že naozaj tu z tej jej tváre odstránili všetko, čo jej tvár robí takou, že skutočnou a živou. Mne to evokuje, že odstránili ešte dokonca aj Mihalnice. Pokiaľ neodstránili nič z duše, tak mi to nevadí. Ale oni hovorili, že nič neodstránili, že to není retuš, že to je iba na Groling sa tak tvári. Ja, že dobre nasvietené. Že to nejak nasvietené. Dobre? Tak, U mne na svete. No ale to je dobré, že tam majú oni mená, lebo ináč by si ich nepoznal. Keby napíšeš pri Kolíkovej, že to je nejaká iná, tak si povieš, dobre. Okay. A viem, že ja som pánovi Výskupičovi práve, ktorý teda, že verejné financie sú vaše peniaze. Thank you, good to know. Áno, ďakujem. Ja si to zoberiem. FYI. Máte právo voliť. Díky. Ale jemu som hovorila, že prečo, lebo nemám tu teda, akože nebola súčasťou toho videa, lebo mi prišlo, že nebudem to miešať, tak tá ich fotka s tým na tých stoličkách bez tých ponožiek, bez topánok, s tými riflami v bielých tričkách na bielom pozadí. Tak ja som mu smeroval otázku, že prečo ja musím vidieť politiko nohy ktoréhokoľvek politika. No pokiaľ nevidíš vložky tých politikov, tak nohy akože sú akože do topánok?
Presne. Áno, toto, toto. Sme pri nohách, dobre? Tak, pri nohách sme. Ja tuším, že ty sa vraciaš k našej staršej téme. Ja sa k ničomu nevraciam. Zo včera. Akože mňa udivuje, jak sa ľudia dokážu, že jak ich pohorší, že vidie niekomu bose nohy. Ale mňa to nepohoršuje, ale prečo? Videla si sa, ako si porušená bola celá z toho, keď si to hovorila o tých nohách. Úplne si bola porušená. Preskočil kotník. To je najmenej, čo by som si všímal. Mne len akože to príde, že vy ste politická Lucie strana. Čo chcete komunikovať tým, že máte biele trička a modré gate? Akože to oni vyzerali jak billboard na H&M-ko. Presne, áno. Teranova ale nejaká, také, alebo čo ti z toho ide? Že back to the roots. Ale áno, že čo, pozeraš sa na to a čo to v tebe má vyvolať? No. Že ježiš, zabudol som oprať biele, alebo čo to v vy tebe? Ste ešte dneska nejedli. Hej. No. Vieš, že ten message je... Čo je? Čo sa pozrieš, ak na zjavenie? Nie, ja stále vidíš? Premyšľam na tom, že jak sa konkrétne volá táto farma. Nič, pokračujte. Horčicová. Toto nie je horčicová. Kremská horčicová. Nie. Už si videla kremskú horčicu? Isté, že. Kremská je svetlý. Je v nej Petr Kremský? Alebo nie, prepáč, kremská. Dobre, nič. Je v nej kremeš. A vieš, no. Ako sa volá tá horčica, o ktorú môžeš kedykoľvek prísť? Krímska. No dobre, jednoducho oni hodili, alebo teda sa snažia chytať záchranného lana, ktoré neprichádza, Saska. Aj toto, že ideme to... sa volá teraz Saska, nie SAS, lebo takto nás ľudia ale volajú. Ale všetci ich volajú Saska, inak to dobre, pravda, ale ako, že... no veď to nevadí, však každá má... To príde hrozne infantilné a hrozne marketingové, akože takto si vymýšľať, proste pre mňa zaujímavá strana má skratku. Lebo a tá skratka sa skladá zo slov, ktoré opisujú, ako keby ten je program. Ja neviem, že Slovenská kresťansko-demokratická strana, a keď to je proste SKDS, ja som spokojný, lebo to znie ako politická strana. Ja nepotrebujem niečo, čo sa volá jak nákupné centrum, treba z Jablko, alebo vieš, také volá čo. Znie, Saska to je... To znie ako sídlisko v Považskej Bystrici. Však je to v poriadku, keď sa ti tak hovorí, ale neviem, ja si myslím, že politická strana by sa mohla prezentovať ako nejaký vážny subjekt, že s nejakou ideou, a nie, že predávame seba, ale že predávame myšlienky. Prosím ťa, čo za myšlienku je, že je čas na krúpobitie? To som sa práve k tomu som sa chcela dostať, aj čo je za slogan Meníme hru. Vďačne za ten billboard, vďačne. Poďte ma, prosím. Nech si to stiahne nižšie ešte a má deku. Môžeme deku robiť, nebude vedieť do... A toto je také, že volajú nás tak, že ľudia si to zjednodušujú, tak my to zjednodušme. Tak my budeme teraz Saska. Tak keby si kotlebovci povedali, no tak my sa budeme fašisti, poďme sa volať fašisti. No... Presne. Všetci nás volajú fašisti. Na čo dnes sa? To je dlhé. No a je tam ľo a to barzdo nevie povedať, hlavne v Bratislave. No. Tak akože čo? Alebo tak budeme fašisti. A vidíš, Smer... Zase sú to nejaké útoky na hlavné mesto? Smer to robí dobre. Lebo Smer si ešte nie je, že to zjednodušlo. SSD. Oni si dali SSD ešte. SSD? No, však, áno, Slovenská sociálna demokracie. Lebo sú Slovenská sociálna demokracie. Bože, samo ty, kde žiješ? Ale to je podľa mňa tým útočia na mladých voličov, lebo SSD je oveľa lepší disk ako HDD. No, ja hovorím, ja som si hneď... Ja som mal na to vtip. Ja som myslel, že to, keď bolo ten občiansky tribunál, či jak sa to volá, tak tie paródie, no, paródie zostrihané tých vecí, tak ona, že jediná strana je Smer SSD. A že ona sa pomýlila a urobila z toho toto, že aký forma má. Potom som zistil, že oni reálne sa tak premenovali. Lebo nie, my nie sme z Bruselská sociálna demokracia. Lebo sa zistí... Človek, ktorý trošku pobáda, zistí, že oni nie sú vlastne sociálna demokracia. Áno. A tak si povedali, no tak nie, my sme ale Slovenska. Karpatská sociálna demokracia. KSD. Ja založím DSD. Dubnická sociálna demokracia. Počkaj, demokracia karpatského typu. DKS. DKT. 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 To znie ako, idem na diskoteku do DKT. Bože, normálne, kebyže mám Bejar, sa ovejem, lebo vaše myšlienky... Toto prúdi len tak. Alebo kebyže máš Breviar, sa ovejem, no nič dobré. Alebo Herbar, nie? No, sme pri jablku. Pri nízko položenom ovoci, ale zatiaľ, že veľmi nízko, teda preferenčne. Ale v podstate nejako, lebo zase mám pocit, že budeme, celý život tu budeme,
v tomto štúdiu, než preberieme všetky tie témy. No. Čiže v podstate... Aj dobrom, aj vzlom. Čo sa týka tej kampane, podľa mňa pustíme si tú ukážku o Matovičových 500 eurovkách a potom sa môžeme akože pustiť do ďalších rozkošných tém, totižto, aby sme len... Ale to sa dozviete z tej ukážky, čiže Matovič 500 eur, sem s tým. Poslanci neschválili 500-eurovú odmenu za účasť vo voľbách. Zákon by za normálnych okolností dostal stopku na 6 mesiacov. Lenže Matovič využil rovnakú fintu ako naposledy. Tesne pred hlasovaním podal totožný návrh, ale tentoraz na májovú schôdzu. Za jeho nápad pritom nie sú ani všetci jeho poslanci. Dozvedeli sme sa napríklad aj to, že nie je vždy dôležité, aby boli poslanci v plene do nohy, keď sa hlasuje o stranických zákonoch. Dá sa k tomu vraj pristupovať selektívne. Sme vedeli, že keď tu budú naši poslanci, že by teoreticky boli aj do nohy, tak bude to 38 hlasov. Aj preto sme potom súhlasili s tým, že tí traja, štyria ľudia, ktorí sa ospravedlnili, že môžu byť ospravedlnení, lebo jednoducho nenásoby nedeli. Peter Kremský si kartu pred hlasovaním vybral. Nechcel som o tomto zákone hlasovať. A kvôli čomu? Pretože mám na to iný názor ako môj klub a nechcel som byť proti stanovisku. Po dnešnom hlasovaní už vidíme, že ten zákon nemá ani šancu. Rokovací poriadok v tom má jasno. Ak Národná rada návrh zákona neschválila, nový návrh zákona v tej istej veci možno podať najskôr o 6 mesiacov od dňa neschválenia návrhu zákona. Šéf Oľano sa ale aj tu vynašiel. Vraj zmenil svoj právny názor. Vtedy som mal právny názor, že je to lepšie dať pred tým hlasovaním. Medzičasom máme právny názor, že podľa právnikov to nie je v tej istej veci. Existuje k tomu aj výklad ústavnoprávneho výboru. Nemusí ísť o identický návrh zákona. Môže sa to dotýkať odlišných ustanovení toho istého zákona. Keby som bol predsedom parlamentu, tak tento návrh ani nezaradím na nasledujúcu schôdzu. Boris Kollár sa ale postavil na Matovičovú stranu. Prejednal som to s našim právnym a legislatívnym odborom. Povedali, že nie je to štandardné, ale že je to v poriadku, že to môže ísť a tým pádom to zaradím a koniec. Nebudem ďalej o tom diskutovať. Lenka Ježová, televízia Joj. Slovenská arma. Toto ma prekvapilo. Tam sa mi čo blúdilo. No, tam možno bolo veľa lepší príspevok. A teraz ho neuvidíme. Neuvidíme, ale o chvíľu. No, Matovič teda dal do parlamentu 500 eur aj tenkrát po druhé, nie iba tenkrát po prvé. A teda ešte si dal ale podmienku. Mm-hmm. Ale Ježiš, samo veď, vydrž trošku. Čo si, taká hruštička húževnáta dneska? Ja som hruštička v tej rýchlosti, jak kreujem. Ty kreator. Kreator? Kreator 2000. 23. Kreator. Buďme aktuálni. Ale... A teraz mi to vypadlo. Dal si Matovič podmienku, že musí, že teda nepôjde do koalície s nikým, kto teda dodatočne nevyplatí tých 500 eur. My sme sa minule naposledy, sme sa toho dotkli len tak akože ťuť, ale teraz akože poďme do toho. To sa netreba toho vôbec dotýkať, to treba rovno fackať. To treba zobrať na stodolu a za stodolu a zastreliť tento nápad. Podľa mňa akože normálne ten Boris... Normálne krúpobitie. Na to spustiť. Krúpodobitie. Podľa mňa Boris Kollár zaradil tento Matovičov návrh len preto, že tých 500 eur už dostal. Alebo aby mal robotu a nemusel sa venovať deťom. Lebo iné by povieš, že ako tak nejdeme hlasovať. Ide, musím ísť domov medzi deti. Ale nie, ja to chcem. Je to, sú to len také tie výkriky do tmy podľa vás? Alebo je to takéto cielené, že začalo to tými Michalovcami, že tam pohorel Káčer, odvtedy akože organizuje v každom takom tom zabudnutom nejakom politikmi zabudnutom regióne tie diskusie, chcel znížiť platy poslancom. Povedzme to rovno, ja som tam bol, je to aj Bohom zabudnuté. Nie, ale tam je určite od Dubnice, že iba? Ale som z Dubnice, ja si môžem robiť srandu s čokoľvek. Aj z Michalovic. Aj z Poltáru? To nemá aspoň dobrú ešpezetku, PT ako Pittsburgh. Je pekný rozdiel, je veľmi pekné ukázať si, že aký je rozdiel medzi klamstvom a táraním. Lebo pri Ficovi, Fico je klamár. On manipulátor. Nie, že keď on niečo rozpráva,
ty vieš, že on vie, že to nie je pravda. Tak. Matovič vo chvíli, keď niečo hovorí o tom 100% presvedčený, len bohužiaľ to bude mať platnosť 24 hodín, lebo na druhý deň už mu to odpadne od chuti. Ak to bude mať 24 hodín ak platnosť. Vôbec 24 hodín, niekedy v rámci jednej tlačovky si dokáže rozmysleť, čo mu 100% verí. Pozri, iný právny názor, ani to nebolelo. On má menšiu výdrž, ako Instastorka. No, a to už je čo povedať. Čiže podľa mňa to je proste, to sú tárance. On má brilantný mozog ako Elon Musk, čo sa týka nápadov, čo by sa všetko možné dalo podniknúť, ale bohužiaľ aj to realizuje s rovnakým zápalom. ADHD, no, nevydrží mu to dlho. Ježiš, ja vám potom musím niečo povedať, ale to až potom, lebo to nemôžem takto. Tak ale... Dobre, že si to povedala, že na čo sa máme tešiť. Ale veď aj divákov navnadíme na príšte. A tým to kedy povieš? Neviem, keď sa mi bude chcieť niekedy. Nepovie. Keď budem mať istotu, že za to nedostanem po nose. Ale je tak, to ty ideš správnym oddelením, to treba skonzultovať. Ale presne tak, ale vám to povedať môžem po vysielaní. Dobre. My máme ja si zavolám právnikovi, či mi to môžeš povedať. Ale mne sa páči to, že Matovič povedal, že podmienil tým, že ak to nevyplatia tí potom, že s nimi nepôjdem do koalície. Ale inak s ním nikto do koalície ísť nechce. No ale veď nie je to pekné. Taká plána, vyhražka. Ja s vami nepôjdem a všetci, OK. Ty si ešte tam? Vieš? Keď zješ tú sladkosť, dám ti druhu. Áno, to sú akože... Výborná výchovná metóda. Chceš čokoládu, tak to budeš si ide, neviem, džgatou čokoládou. Veď oni sú v posledných prieskumoch ani už nepreliezli cez 5%. Tak ja neviem, Nie, nepreliezli. Nepreliezli. Oni mali tuším... Je tam... 5-10 a 4-8 až 5-10. No, tak 4-8 už nie je. No dobre, ale 2% hore dole. To, vieš, tam je, akože tam, to je štatistická odchylka. Ale on je štatistická chyba. Je, lebo minulé voľby to bolo, že z odchylku 20%. Vieš, dobre. Mal 5 a dostal 25. No. Ale... Takže neviem, by som sa na to úplne... Podľa mňa na prieskumy, akože na to, aby sme sa rozumiem, teraz nejako zavzdušňovali s prieskumami ešte trošičku ja osobne si myslím, že budem mať ešte menej. Ja si myslím. Už si stavil? A teraz to tu vyslovím. Áno. Hej, stavím si na Miss Fortune. Že... Inak toto rekla. No, nič pokračovať. Stavím sa, ja si myslím, že on sa nedostane ani do parlamentu. Lebo jemu ešte dovtedy niekto odíde odtiaľ a on už nemá, kto ho bude voliť? On môže teraz chodiť... No, Dimeši ale... už sa priznal predsa, Djordj. Djordj, ja určite idem niekam inam. Djordj Dimeši sa priznal predsa, že on teda išiel na miesto hlasovania o pláne obnovy, išiel riešiť svoju politickú budúcnosť, takže... Veľmi ma inak zaujalo, že už aj taký pán Kremský, ktorý doposiaľ, že držal normálne Matovičovi basu, až aj pritom ja ho evidujem od čias trendu, akože on není úplne mechom udretý, ale tak vie sa natchnúť pre nejaké ideológie alebo pre nejakých ľudí ad absurdum. Ale že tuto už mu ten Matovič možno, že odpadol od chuti, že by... Že možno až tak? Vie si to predstaviť. Že teraz akože predtým odpadávali veci od chuti Matovičovi, teraz Matovič odpadá. No, got it. Kremský is the limit. Akože niekedy ani ten Kremský ti nepomôže. Kremský is the limit. No, medzi tým, akože teda vyzerá to, že Šeligac so Žitňanskou by mohli ísť, teda by najpravdepodobne, že teda mali ísť k demokratom. Určite. Hoci akože viem, že tam bol veľký, eminentný... A mali by ísť? Určite pôjdu. Myslím si, že pôjdu. Ale viem, že tam bol... Nemali. No. Šeliga by nemali z niekam. Však nech si založia svoju stranu. Aj hej. No. To jablko. Vieš, no nie je jablko. Niečo nie, iné. To je progresívne priznanie. Kde si? Orech. Orech. Statný orech. Kalich. Kalich. Počujete, ale veď on dosť... Do dna. Dno kalicha horkosti. Kaha. Kalich horkosti za slušné Slovensko. Kaha zase... To je nejaký zväz. Kaha, z. No, áno, takže oni možno pôjdu tam. A čo si chcela povedať? No, že viem, že tam bol eminentný záujem ísť do KDH. Teda aspoň podľa tých informácií, ktoré ja mám. Hej, čo, akože... Eminentný záujem z koho strany? Zo strany Šeligu. Príjme, zmyslel som si. Čo? No, dobre. Nie Žitňanskej. Žitňanská už bola v KDH. No však. Ale ja som dokonca počula o takých akože starších ročníkov, ktoré akože mali čo dočinenia s touto kresťansko-údajne demokratickou
stranou. A tiež sa zmenili. Kresťanská údajne KUDH. Nie. Len akože veľa odborníkov napríklad kritizuje to, že ich prístup k ľudským právam nie je úplne demokratický, ale je skôr tak akože, že... Založený na viere. Vo svoju pravdu. Že verím, že toto by nemalo byť. No. Homosexuáli by nemali existovať. Teda, ešte v čase, keď bol Juraj Šeliga asistentom poslanca jedného za KDH, tak chcel byť už aj členom KDH, ale povedali mu tam vtedy nie. V žiadnom prípade. Prečo Šeligovi nedovolili byť členom KDH? Ja si ich nepresvedčil nejakými svojimi... Možno není pokrstený. Neviem. Ale určite vedie z Oravy. Alebo mali nejaký hlas z hora, počuli, že nie, toto nerobte. Toto je jedno z tých, čo sa mi nepodarilo. To bude Prúser, to je druhý Procházka. Inak toto je zábavné, lebo včera mi práve politológ, predvčerom, Miroslav Řádek, politológ, povedal, že mal by akože sa k tej svojej politickej kariére postaviť tak ako Rado Procházka a odísť a venovať sa radšej nejakej právničine. Ale kto vie, či to myslel takto naozaj, lebo pokiaľ vieš čítať medzi řádkami, tak možno, že tam bolo nejaké iné poselstvo. Že nenechaj sa chytiť do ďalšej siete? Možno. No, ale teda, že skôr sa nám to svájanie nám to úplne nevyzerá, že KDH s KU sa nedohodli, KDH sa zatiaľ nedohodlo vôbec, že s nikým. Ale ono je zase ešte čas na to spájanie. Čisto, že technicky každý sa musí podívať, už... aký bude mať výtlak, aby potom vyjednali, ak sa spojíte. A však to Leško hovoril, či kto, že sa budú spájať na poslednú chvíľu. Určite. Alebo Šoltes, teraz už neviem, kedy. To je... Alebo Tkačenko, neviem, koľko ich ešte poznám. Na Obradovič. Toto sú všetci traja. Dobrý. Obradovič? Ja som myslím, že to je nejaký prístroj. Obradovič není z KDH. Nie. To je komentátor denníka. Nie, to je jeden z mojich obľúbených komentátorov z denníka. Čiže už to mám v poradí, že Tkačenko, Šoltes a potom mám fakt, že veľmi rada newsfiltre od Obradoviča, keď ich píše. Sú také menej pompezné a viac také faktické k veci a s podtónom. Áno. Ale... Keď už akože, že veď pochválme. Pochválme, sa nám páči. Áno, radšej neukiadzajme to, jak to píše Tomáš Galis, že? Áno. No, ale teda, že zatiaľ to na to spájanie moc veľmi teda nevyzerá a ja si tak hovorím, že čo bude tak o 2 mesiace, keď ja, je to súčasť mojej práce potom pátrať, ale mňa už to nebaví počúvať. Tak zmeň robotu. Ale ja myslím, že o tom spájaní. Tak to nepočúvaj. Keď bude tlačovka... Odpoj sa od toho na chvíľu. To nie je taký cherry picking. My čo robíme aj cez sviatky, vieš, to nie je úplne také, že odpoj sa. Si pozrieš, že bude tlačovka, pošlu e-mail, že na čo má byť tlačovka, ty si to pospájaš jedno s druhým, že je to ospájanie a neprídeš. No dobre, no tak ja rozumiem, že si unavená z toho spájania, ale treba ešte... Ale že, vieš, keď na mňa tátko pôsobí, že ako to potom ľudia napríklad vnímajú, vieš, že či ešte ich bude akože v auguste zaujímať spájanie do nejakých koalícií. Ja už teraz to nezaujíma. No veď toto. Ja už mám vybraté a ja už akože nech sa spája, kto chce, jak chce. Ja som mal vybraté už pred 3 rokmi a... No. Ja viem, aj tie tvoje krúžky, zase nechoďme, prosím ťa, do týchto vôd. Haďari. Nie, tie krúžky, vieš, pod vankúšom, teraz ono... Ja aj krúžky pod vankúšom. Ale to sa už neodvolávame na tie minulé diely. Odvolávame sa na hovno za závesom a takéto veci. To je v rámci dielu. Aktuálne, musíme riešiť aktuálne témy. Mali by sa spájať za závesom, aby boli dostatočne... Aby z toho bolo hovno? Buď, áno. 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 Dobre, ale podľa mňa, akože poďme poklusom klus. Kuklusovi? Smerom vpred. K radikálnemu teda klusu od akejkoľvek kariéry, asi evidentne ďalšej. Čiže ja by som poprosila o video ukážku a zhrnutie o Martinovi Klusovi, ktorý mimoriadne neúspešne kandidoval na dvor audítorov. Ladies and gentlemen, thank you for your attention and I'm really looking forward for your questions. Nemôžem sa zbaviť pocitu, že tu niečo nesedí. Máme určité podmienky kvalifikácie, ktoré sa musia splniť. Myslím, že tu je nedostatok a je to zjavné. Presvedčte výbor, ako prekonáte tieto nedostatky, pokiaľ ide o skúsenosti s auditom. Nepresvedčím. V živote nezažil, že by nikto z poslancov, nikto,
prostě mu nedal hlas, nevěděl o auditu vůbec nic a opravdu včerejší vystoupení působilo trapně. Klus tvrdí, že právě osobná pomsta a lobovanie Sulíka způsobili, že mu nik nedal hlas. Někdo těchto poslancov výboru kontaktoval a preniesol špinavú slovenskú predvolebnú kampaň aj na pôdu Európskeho parlamentu a ja osobne si myslím, že nie je pochyb o tom, že takúto rolu tam zohral aj Richard Sulík. Je to ich bývalý kolega a koniec koncov niektorí s ním majú stále, ako sa priznali, priateľský vzťah. Nebudem sa k tejto personálii vyjadrovať. Ak na konci dňa má rozhodnúť rada, tak si myslím, že by sme to mali dotiahnuť až do konca. Martin Klus by sa k tomu mal postaviť čelom a tým som myslel, že by mal stiahnuť svoju kandidatúru, nepokračovať v tom, takže to je aj odkaz, ktorý som mu dnes ráno tlmočil a predpokladám, že tak urobí, keď nie, tak samozrejme zasadne vláda a túto nomináciu stiahne. Bezprostredne po prispáčení pán premiér volal presne tak, ako sme sa dohodli a zhodli sme sa teda na tom, že v tejto situácii bude najlepšie, keď sa kandidatúry na post v dvore auditorov dám. Prakticky to vyzerá tak, že ja som požiadal vládu o stiahnutie mojej kandidatúry vzhľadom na to, že vláda ma nominovala, takže to vláda musí urobiť. No. Tuto sme vyriešili nejaké drinking držia issues. Držia ma tu osmade. Aj ohlade. Aj bez kávy. Ale nechceli si zase kávu. Nechceli. No. A už teraz by si aj dal. Ja mám k tomuto vlastne jednu asi takú zásadnú... Keby si išiel so mnou tankovať, tak tu... Keby ja viem, s tebou chodí tankovať. Tu kávu, čo som nejak dostal. Ja by som si ušetril. Lebo tak, veď, čo by som za to ona s vami vyprávala. No hovor, čo ti hovorila? Respekt. Kampaň. Respekt. O Klusovi si niečo chcela hovoriť. No veď som vám chcela položiť tú moju zásadnú otázku, že teda Heger sa k tomu postavil ako teda dočasne poverený predseda vlády spôsobom, že je nevyhnutné, aby sa k tomu akože teda Klus postavil čelom, ale mne tak celý čas ide v hlave, že nemal by sa k tomu čelom postaviť aj dočasne poverený Heger? Ťažko sa ti stavia čelom, keď máš hlavu v piesku. To máš na titulok. Áno, akurát som sa povedal, že to bude titulok. Doteraz vyhrávalo hovno za závesom, ale teraz si to prekonal. Heger je jeden z mála ľudí, ktorý sa dokáže vyhovoriť sám na seba. Počkaj, ja to cítim hovno za závesom, politické hovno za závesom a Hegerova hlava v piesku. Áno, toto je veľmi pekné, že by sa mal k tomu postaviť ako chlap, lebo viem si predstaviť toho Hegera, že však dobre, pofľme tam toho Klusa, však sme ho tam akože nominovali. Sme mu to slúbili. Sme mu to slúbili. A potom zrazu prišlo, že toto je prúser. A už, jaj, tak to sme posrali. Klus by sa mal k tomu postaviť ako chlap. Nie, zrazu čelom. To bolo, že čelom. To bolo, jak keby ten Klus robil niečo, o čom vlastne ten Heger ani nevedel, že? Že tak on si tam kandiduje a nemá na to vôbec predpoklady? No tak nech sa k tomu postaví čelom. Toto keby som vedel. Nie, to musel zavlastniť do toho Bruselu tam, či keď... Tak urobím to isté. Nič. No. Treba podporovať mladých, ale... A druhá vec, čo sa mi veľmi páči, tá viera, Klusová viera v tú moc akéhokoľvek Slováka v Bruseli, alebo kde to bolo. Ale to už ani nie je v Bruseli, on bol kedysi v Bruseli. Ale má tam kamarátov, on to v Bruseli bol, tak vedia, kto je Sulík. Ale toto myslím, že niekto má tú vieru a snaží sa ju preniesť na druhých ľudí, že môže zavážiť nejaký telefonát alebo bývalé kamarátstva v takom veľkom kolose, kde oni tam rozhodujú o tom, že nejaký Sulík, ktorý tu teraz vymýšľa Sasku a krupobytie a neviem čo všetko. A tak... to nevymýšľa, no on však to myslí, no, vymýšľa a, dobre, ten marketer. Ja viem. Ale... to vyzerá, ako keby mi chcel akože trošku ubrať kyslík, vieš. Stačí len asi hlasitosť. No. Nie. Alebo práva. Ale poď, nie. Kreujem. Nie. Ja chápem. Nejdeme do detailu. Teraz chcem len opísať. Chcem urobiť ten obrázok, že niekto, kto sa tu snaží zachrániť svoju stranu s džinsami a bielými tričkami a
a nenávidenými holými nohami, bosými, chodidlami, bosými chodidlami, tak môže akože zavolať, počuje brácho, má tam prísť taký Martin Klus a on je neschopný, neberte ho. A všetci, a OK, my sme boli teraz presvedčení, že by sme ho zobrali. Nám sa tak ľúbil, Nám sa celkom ľúbil, má dobrý akcent a akože ten životopis, čítal som ho tak jedným očkom, ale máme tu voľné miesto, prečo nie? Tak. Prečo nie? A je pravda, že Sulík poslal list, to však ten sa aj zverejnil, ale ten list akože nebol nejaký, no napísal, že proste nevie veci. Dobre, môže to byť pomsta? Môže, je to Sulík. Akože ten sa pomstí aj svoje excelovské tabulke, ale a, že z nej spravím z teba Word. A, keď nebudeš poslúchať, ešte raz mi to preneseš do druhého polička, tak si ma nepraj. Do iného polička. A takže áno, je to Sulík, rozumiem, ale zas, aby on ovplyvnil 20 či koľko tých ľudí, čo tam bolo. 20 tak, myslím. 20, 23, neviem, už som si není istý. No a Klus v tom vidí iluminátov a neviem čo všetko. Nie, iba Sulík. No lebo ja... Klus v tom hlavne, dôležité je, čo v tom Klus nevidí. A to svoje zlyhanie. To je svoje zlyhanie, toto je to kľúčové. To je to. Že všetci sú na vine, len Jane. A ono sa tam ešte aj tak zaujímavo vyvíjali tie jeho odpovede v priebehu vlastne aj tých 24 hodín, čo najprv hovoril, že si nevie to... predstaviť, že by teda akože kandidoval. No, však hnev, vyjednávanie, popieranie. Áno, priznanie si. Mali sme to pekne v celom celý proces. Čiže štádia smutku, hej? Akože keď proste grejvuješ. Áno. Tak. A proste potom sa to úplne menilo, teda, že si nemyslel, že by bolo treba sa vzdávať na začiatku no, boja. Ale napokon to prijal. A následne to teda prijal. Tak. Čiže... Nie je to ale jediná. Kvôli vám se zdávam. Myslíš, že mu to hralo v hlave? Určite. Se zdávam. Počkaj, svoj píchu ja jen hral. Počujete, ale veď na Helenku Vondračku mať smer po MDŽ, predsa patenty. Teraz, a to je Vondračkova? Je. Isté, že. To nespieva tá Jana Brejchová, čo tam hrala. Ja neviem, prečo som si vždycky myslel, že to je ona, Bartošová. To si si zle myslel teda. To jak si mal mysleť? Nie, choď za záves. Sami prehodila výhybka. Ne. Dobre. Áno, viem, tento vlak mi už ušiel. Ideme ďalej. Ten už je v inej stanici hlavne. Rozmýšľaš? Rozmýšľaš? No, sa mi páči. To sa mi páči. Ale idem po inej kolaji. Podľa mňa sa musela tak odpojiť. Mne sa zanorilo do tunelu. Ale nie je to teda jediná problematická nominácia tejto vlády, lebo ak sme boli pri tých exkrementoch za rôznymi závesmi a tak, tak máme jedného ministra z dočasne poverenej vlády, ktorému sa opakovane darí niekam šliapnúť vedľa, nazvime to tak. Čiže ja by som poprosila ukážku, ktorá sa týka bezpečnostnej previerky dočasne povereného ministra Romana Mikulca. Dve inštitúcie, dva rôzne názory. A zatiaľ, čo NBU tvrdí, že minister pochybil, Roman Mikulec naopak tvrdí, že to tak vôbec nie je. Už niekoľko dní tvrdí, že previerku na nahliadanie do tajných dokumentov nepotrebuje, keďže ju ako poslanec získal zákonom. Bezpečnostný úrad však trvá na tom, že v prípade zahraničných dokumentov musí mať certifikát, ktorý získa jedine bezpečnostnou previerkou, ktorú by si spravil jednoducho povedané navyše. Na to neskúma národnú legislatívu, ale spolieha sa na ten papier, ktorý mu vydá príslušná bezpečnostná autorita, lebo na to nepozná všetky osoby s osobitným postavením. Riaditeľ NBU po rokovaní výboru potvrdil, že minister vnútra si o certifikát predsa len požiadal. Ministerstvo vnútra požiadalo Národný bezpečnostný úrad o vydanie certifikátov pre pána ministra. Národný bezpečnostný úrad tvrdí, že teda jedinou tou prekážkou, ako keby bol ten certifikát, no tak sme požiadali, nech mi ho vydajú. Národný bezpečnostný úrad pod týmito vníma, že to bolo potvrdené kontrolných zistení. Minister vnútra Roman Mikulec aj napriek výzvam podrobiť bezpečnostnej previerke neplánuje. Ako príklad použil príbeh s akýmsi VIP lístkom. To je ako keby vám teraz dal niekto lístok VIP, teda dávam nejaké špecifické postavenie, aby ste si mohli spozrieť hokej niekde do skyboxu, ale potom ochranka vám povie, že ich to nezaujíma, choďte si sadnúť dole do prvého rádu, kde nič neuvidíte. No. Podľa mňa z prvého radu je dosť pekne vidieť, lebo tam máš deň mantinel a práve, že vidíš veľmi pekne. Ja tiež by som si nejak vybral asi skôr prvý rad ako skybox. A možno chceli povedať, že ale pane, viete, ale vy vyzeráte ako hráč, choďte do prvého radu na striedačku.
Že tak, lebo však on je taký nasypaný, taký fajný, do brány by sa hodil, tam by neprešiel žiadny puk, a on je sám taký puk. Inak on vôbec nie je taký veľký, ako sa zdá na tej, na kamere a tak, že v reáli, akože nie je taký. Ale je namakaný. Vieš čo, nikdy v živote som sa ho nedotkla nejakým žiadnym spôsobom, ani sa nevyzliekal pred nami na tlačovke, čiže neviem. Tejto relácii najbližšie, keď budeš s pánom Mikulcom, tak že mám zistiť, že či je akože urobený, kým je, kým hej. Je ešte, kým ešte síce je mám možno nás... akože ochranka ohadže o steny. Nie, povieš, a tak že toto je v mene Trnku a Gulika. A začneš takto robiť. Bože. Ale nie len presne, ale aj ruky mu ochytaj, dobre? A že či túto má... A on začne, že máte na to poverenie? Ty povieš, že ja nepotrebujem poverenie, lebo ja som novinárka, ja zisťujem veci. To je ako keby ja mám dostali... VIP listok. Ja mám VIP listok do prvého rádu. Skyboxu. Do Skyboxu. Tak. Ale zase na druhej strane súhlasím s ním. On povedal, že nepotrebuje žiadne poverenie na to, aby nahliadal do tých dokumentov. Čo súhlasím? Predo mňa, keby dáš tie dokumenty na to a všelijaké takéto. To takto úplne nefunguje. Počkaj, keby ich dáš predo mňa, ja nepotrebujem to poverenie, ja si to prečítam aj bez toho. Ty keď si chceš niečo prečítať, potrebuješ poverenie? Nepotrebuješ. Takže no, súhlasím, pozor, že nepotrebuješ. Pozor. Ty nepotrebuješ poverenie, lebo keď predložia pred teba dokument s týmito informáciami a budeš si ho pozrieť, už si videl niekedy taký spravodajský dokument. Ani holi oni by si nerozumel. Samozrejme. Ani holi oni by si nerozumel. No a práve. Čiže, práve. No, ja previerku nepotrebujem, lebo nemám porozumenie. Previerka je to, že tomu nerozumieš. Tak. Previerka je samotný dokument. Čože on vie, on je o nič múdrejší. Teda. Čím to ale je, že ten Roman Mikulec, že tam vždy takto podarí šliapnúť do kauzy? Ale čo on šliapol, to na neho, to sa mu mstia z toho NBU, lebo NBU komu už všetkému dala previerku? NBS. Však tomu chlapíkovi, čo zapichal toho Dana Tupého. To je pravda inak. A to akože čo už je zavemeno. Už aj keby on zrovna nebol ten vrah, tak čo to je zavemeno ako ľudské, že proste obhajoval hen takých všelijakých fašistov a náckov. Proste naozaj, akože to, takýto človek, keď dostane previerku od NBU, tak NBU by mala sa ísť hanbiť do kúta a nevyčítať niečo Mikulcovi. A to teraz nehovorím, pretože mám Mikulca rád, ale nemám rád NBU. A plus toto je jedna z tých vecí, ktorú si tak akože človek, ktorý sa to nezaujíma, tak si to nepospája, ale to stále to jedni sú proti druhým. To je tá vojna v polícii a všetky tieto generálne prokuratúry, špeciálne prokuratúry. A toto je ako keby svojím spôsobom niečo podobné. No. Teraz tu máme tú kauzu s tými vojenskými tajnými. No ono tam v podstate je za to, že NBU má údajne teda podľa toho, čo hovoril policajný prezident a šéf NAKA, tak... To sú dve osoby, teraz sú znamená, ako keby nie, že policajný, že aj šéf NAKA. A že tam v podstate ide o to, že prekáža zrejme teda NBU vyšetrovanie, ktoré sa týka tunelovania vojenského spravodajstva za Balciera. Áno, pána Balciera, ktorý má 22 mega niekde vo večku. Ale to odznelo na tlačovej konferencii. Áno, ale toto je to, že to nie je prípad, že niečo sa stalo a poďme sa na to pozrieť. A teraz uvidíme podľa zákonov a podľa pravidel, že ako to je naozaj, že sa dostaneš tými schodíkmi k tomu vysvetleniu. Toto nie je, lebo tu sú dva tábory proti sebe. Jedni si to vysvetľujú tak, druhý onak. Preto Fico môže prísť na tlačovku, ukazovať prepisy nahrávok. A potom, evidentne nie kompletné. No nie sú kompletné, prepisy. Ale on ti potom povie, že ale ja tu mám papier z generálnej prokuratúry a začne len, že to sú zase tí ľudia, ktorí sú ako keby, teraz to tak zjednodušne, že na jeho strane, potom je tam nejaká špeciálna inšpekcia, ktorá je tiež na jeho strane a on sa tam odvoláva na výpovede ľudí, ktorí klamú alebo sú na jeho strane a keď ty povieš, no ale títo svedkovia povedali toto a títo hovoria toto, no a to sú Lipšic a jeho banda a ddd. Takže je to jedna banda proti druhej a ty to len pozeráš a povieš si, fandím modrým. A nie, modrý nie, ty nemoj percentá. Tak fandím zeleným. Už má vyzbieraných vyše 12 000 podpisov. Čo by za to Nicholsonová dala? Aj tá už má cez 10. Wow. Vyzbieraných. Ľudia podpíšu. Ale počkajte na záver. Koľko má Pellegrini? Na petícii. Vidíš, neviem, to musím pozrieť inak. V konečnom dôsledku, ale je celkom halus, akože budeme musieť končiť, lebo zase budeme strašne Tam sú hodiny tam. Nie, v konečnom dôsledku musíme končiť. Nie, ja som sa len tak kúkala chvíľu po vtáčkoch, bože, musíte mi všetko furt vyhadzovať na oči, akože každý pohyb. Ok, no vieš čo, teraz toto ma spokojilo ešte viac ako tie hodiny vtáčkovia. Ale ok, každý tam niečo vidíme, ty vtáčkov, KDH, boha. Ok. Nenadávaj. Viete čo, ja si myslím, že nejaké tieto hlasové a spájacie analýzy si necháme na budúce, čo, lebo už pokračuje. Je pokročilý čas. Pokročila hodina, už bude možno. Ja, nie, totiž to ma chyba, už som možno, si opätovne nepozrel. Ja tam vidím hodiny. Slnečné hodiny.
No. Myslíš, že to nie je len ten reflektor, čo ti... Ja tam mám súmračné hodiny. Posledná už odbila. Samote stačí súmrak a úsvit. Tá práve teď odbila. No, takže ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV Joj a za dnešné roastovanie a zabávanie sa na cudzí účet, lebo tak je to najlepšie. Ďakujem moderátorovi ťažkého týždňa Kubovi Gulíkovi, ktorý je teda je stand-up comic, of course. Daj ešte. Aj vtáčikom pošli. A Bohu nič? Bohužiaľ. A teda scenárista, stand-up komik, samotrnka. A účastník relácie bez servitky. A účastník relácie bez servitky. A už o mne dosť, ahojte. A bola tu s nami aj Natália Jambúrková. Jabúrková. Tak nie, bola si na tabuli Jabúková. Jabúková a hovno za závesom. Priateľe, no. Ďakujeme krásne. Wow. Kampaň!